Žilinský kraj to nie je iba šport a prírodné krásy, ale aj tradičná kultúra a bohatá história. Rozsiahle horné považie v západnej časti kraja tvoria okresy Bytča a Žilina. V oboch mestách aj v ich okolí je veľa zaujímavostí, ktoré patria k stáliciam cestovného ruchu. K najviac navštevovaným patria hrady a zámky. Bývalé pánske sídla sú v súčasnosti dôležitou súčasťou cestovného ruchu. Ročne ich navštíví približne 200 tisíc turistov. Pozornosti motoristov neunikne hrad Strečno, ktorý sa týči nad najfrekventovanejším cestným úsekom na Slovensku. Všimli si ho aj americkí tvorcovia filmu Dračie srdce. Pôvodne slúžil ako strážny hrad. Neskôr sa stal domovom viacerých šľachticov. Nakoniec sa stal obeťou viacerých bojov a skončil v ruinách. Po takmer 20-ročnej rekonštrukcii bol sprístupnený verejnosti v súčasnej podobe. Dobyvatelia našli v jeho útrobách aj veľmi cenné slovenské historické dedičstvo, zachovalú múmiu Žofie Bosniakovej. Jej telo nebolo nejak mumifikované ani balzamované. Pred 4 rokmi však pozostatky hradnej pani spálil psychicky narušený muž zo Žiliny. V Žilinskom kraji sa nachádza aj množstvo hradov, na ktorých čas zanechal výrazné stopy. Tie sa aspoň čiastočne snažia zmazať nadšenci. Medzi najrozsiahlejšie zrúcaniny na Slovensku patrí Lietavský hrad nedaleko Žiliny. Využívali ho početné vojenské oddiely, ale aj významní páni ako Juraj Turzo. 250 rokov je však hrad opustený a premenil sa na zrúcaninu. Do vlastníctva ho preto získalo občianske združenie, ktoré sa ho snaží konzervovať a zachovať tak pre ďalšie generácie. Tou prioritnou myšlienkou je to, že keď ten hrad už tu stojí tie stáročia a vlastne dotvára ten rast tej krajiny, tak bola obrovská škoda, keby v tej krajine chýbal zrazu. Pokiaľ by sa ten hrad zmenil na hromadu sutín, tak už by tá krajina zmenila svoj výraz. 10 ročia sa na ruinu menil aj vodný hrad Budatín v Žiline na sútoku riek Váh a Kysuca. Neskôr ho prebudovali na zámok. Najstaršou časťou zámku je 30-metrová veža z 13. storočia. Elipsovité schodisko ju radí v strednej Európe medzi jedinečné. V súčasnosti pamiatka dostáva druhú šancu a robotníci opravujú zničené strechy a kompletne sa rekonštruuje aj vzácna veža. Po ukončení stavebných prác tak po niekoľkých rokoch opäť sprístupní verejnosti aspoň časť zámku. Rást tohto regiónu do súčasnej podoby však formovala nielen aristokracia, ale najmä prostý ľud. O jeho estetickom cítení a remeselnej zručnosti sa možno presvedčiť napríklad v Čičmanoch. Unikátne maľované drevenice sú pamiatkovou rezerváciou ľudovej architektúry. Doslova náskok od Žiliny je Národný park Malá Fatra. Viac ako 200 kilometrov turistických značkovaných chodníkov prevedie návštevníka týmto mimoriadne atraktívnym pohorím a pokrají Juraja Jánošíka. Drsný, ale pôsobivý je aj ďalší región, Kysuce. Tvorí ho javornícka časť na západe a beskidská na východe. Viac ako 2/3 územia Kysúc vyhlásili v 80. rokoch za chránenú krajinnú oblasť. Región má viacero jedinečných zaujímavostí, prírodných, historických a kultúrnych. V javornickej časti sú to dve štátne prírodné rezervácie, Veľký Javorník a Malý Polom. V beskidskej časti je to štátna prírodná rezervácia Veľká Rača so známym lyžiarským strediskom. Atrakciou regiónu je aj historická lesná úvraťová železnica vo Vychylovke a múzeum Kysuckej dediny. Na území Žilinského kraja leží aj jeden z najkrajších slovenských regiónov, Liptov. Tento malebný kút sa nachádza na území troch národných parkov, Tatranského národného parku, Národného parku Nízke Tatry a Národného parku Veľká Fatra. Od severu ho ešte chránia krasové Chočské vrchy. Do poetickej Liptovskej kotliny, obklopenej horami, už ľudia dávno nechodia iba na turistiku či na lyžovačku. Čoraz viac začína určovať charakter ich aktivít voda. Kedysi to bola najmä najväčšia vodná nádrž na Slovensku, Liptovská Mara. Vážnu konkurenciu získala v modernejších kúpaliskách a akvaparkoch, ktoré lákajú aj v rámci zážitkovej turistiky návštevníkov všetkých vekových kategórií. Lákadlom pre turistov je výstup na Chopok či návšteva Demenovských jaskýň. Administratívnym, hospodárskym, kultúrnym, ale najmä turistickým centrom stredného Liptova je Liptovský Mikuláš, mesto, kde odsúdili terchovského zbojníka Juraja Jánošíka. Centrom Dolného Liptova je vyše 30 tisícový ružomberok.
Mesto ležiace na starom osídlení, čo dokladuje existencia kostola už v 13. storočí. V súčasnosti sa mnohým, ktorí toto mesto nepoznajú lepšie, možno spája najmä s papierňami. Ružomberok, to je však Galéria Ľudovíta Fulu, Liptovské múzeum či Kaštiel svätej Žofie. Nad mestom je jedinečná osada Vlkolínec, bezkonkurenčný živý skanzen, najzachovalejšia rezervácia ľudovej architektúry na Slovensku, ktorú ocenilo aj UNESCO a pred 20 rokmi ju zapísalo do zoznamu svetového a kultúrneho dedičstva ľudstva. Odkazy na pôsobenie Andreja Hlinku či pamätník Černovskej vzbury sú len ďalšími časťami bohatej kultúry a histórie Ružomberka. Svoje si vytrpel aj hrad Likava, nedaleko Ružomberka, ktorý sa radí medzi najvyššie stavby svojho druhu na Slovensku. Odolával viacerým útokom, až ho obsadili uhorské cisárske vojská. Sídlili na ňom hradné panstva, ktoré spravovali väčšiu časť územia Liptova. Neskôr ho dal František Rákoci zbúrať. Jeho príkaz pred vyše 300 rokov sa pomaly naplňa dodnes. Konzervácia vzácnej pamiatky sa spomalila a tak sa pokusko rozpadá. Verejnosti sú prístupné len niektoré časti hradu. Na hraniciach s Poľskom v najsevernejšom cípe Slovenska sa rozprestiera ďalší región Žilinského kraja, Orava. Tvoria ju okresy Dolný Kubín, Námestovo a Tvrdošín. A zda najkrajšou časťou Oravy sú Západné Tatry a ich oravská časť Roháče. Monumentálnu Roháčskú dolinu lemuje veniec končiarov, pripomínajúcich čertové rohy. Údajne odtiaľ pochádza názov Roháče. Sú súčasťou chráneného Tatranského národného parku. Centrom Dolnej Oravy je okresné mesto Dolný Kubín. Medzi hradmi vyniká nepochybne Oravský hrad. Patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky. Budoval sa niekoľko storočí, aby nakoniec pred 200 rokmi vyhorel. Odtedy sa postupne rekonštruoval až do roku 1968. Zaujímavosťou je, že svojou architektúrou a históriou si získal rešpekt aj u nemeckých nacistických vojsk, ktoré pri ústupe na pamiatke nenapáchali žiadne škody. V súčasnosti je najnavštevovanejším hradom na Slovensku. Stal sa tiež obľúbenou kulisou filmárov. Na hrade bola nakrúcaná prvá čierno-biela verzia filmu Drákula z roku 1922. Ďalej sa tu točili filmy ako Kráľ Drozdia Brada, Princezná Žobrák alebo Sokoliar Tomáš. Piatým regiónom Žilinského samosprávneho kraja je Turiec. Turčianska kotlina obkolesená vencom hôr je pre svoju krásu a malebnosť nazývaná aj Turčianskou záhradou. Os regiónu tvorí rieka Váh. Okrem vrchov a pohorí sú to najmä rieky, minerálne pramene a liečivé termálne žriedla, ktoré určujú jeho osobitú podobu. Veľký podiel na formovaní podoby Turčianskej kotliny mala voda, najmä rieka Turiec, ktorá ju pretína od juhu na sever. Do rieky pozoruhodnej svojimi meandrami sa vlieva väčšina turčianských potokov. Lesy sú tam bohaté na zver, potoky na ryby, obce a mestá zase na históriu a kultúru. V zime prichádzajú návštevníci do Turca najmä na dobrú lyžovačku. Sú tam dobré snehové podmienky pre zjazdové lyžovanie aj pre bežkárov. V lete je to najmä pešia turistika v prekrásnej prírode. Kultúrnym a ekonomickým centrom Turca je Martin, hrdé a odbojné mesto, ktoré v novodobej histórii neraz určovalo smer slovenských dejín. V roku 1861 bol práve v Martine vyhlásený národný program Slovákov Memorandum národa slovenského. Martin potom celé polstoročie zohrával úlohu centra slovenskej kultúry a politiky. Kľúčovú úlohu mal aj počas druhej svetovej vojny, počas povstania. Ďalším klenotom Turca sú Turčianske teplice. Patria medzi najstaršie známe kúpele na Slovensku. Prvá písomná zmienka o termálnych prameňoch na ich území sa datuje do roku 1281. Návštevníkom ponúka oddych a relaxáciu v pokojnom a tichom prostredí nádhernej prírody. Veď som najkrajšia. Aj tu si pýtajte, blok vážený. Môžete vyhrať až 10 000 eur. Žrebujeme každé 2 týždne. Každý mesiac aj druhá šanca o skvelé auto. Národná bločková lotéria od Typosu.
Creative Technology. Citroën C5 presvedčil po nemeckých aj slovenských odborníkov. Ďalší dôvod, aby ste si ho konečne vyskúšali aj vy. Rezervujte si testovaciu jazdu na Citroen.sk. Vážení diváci na celom Slovensku, Televízia Teatri pre vás ako jediná pripravila celú sériu diskusí k voľbám do vyšších územných celkov 2013. Dnes sa nachádzame v Žilinskom kraji, konkrétne v aule Jána Pavla II. Katolíckej univerzity v Ružomberku. Sme veľmi radi, že v auditoriu môžeme privítať aj členov akademického senátu tejto univerzity, ako aj veľmi šikovných študentov, ktorí nám pomohli pri identifikovaní tých najpalčivejších problémov tohto samosprávneho celku. V nasledujúcich dňoch až do 6. novembra sa vám prihlásime aj z ďalších krajov. Počas diskusií vám predstavíme všetkých kandidátov na posty predsedov VUC, ktorí budú o vašu priazeň a vaše hlasy bojovať už v prvom kole 9. novembra. A od 11. až do 20. novembra pripravujeme aj ďalšie diskusie v prípade, že sa bude konať aj druhé kolo v jednotlivých regiónoch. Máme za sebou už tri diskusie z Prešova, Košíc a Banskej Bystrice, ktoré dovedna sledovalo približne 1,5 milióna našich televíznych divákov. Veľmi pekne vám ďakujeme za túto dôveru. Podobne ako počas predchádzajúcich prenosov sa ich súčasťou môžete stať aj vy, vážení diváci, doma pri televíznych obrazovkách. Jednotlivých kandidátov môžete podporiť odoslaním SMS správy s ich kódom na číslo 6675. Tie kódy vidíte v spodných riadkoch vašich televíznych príjimačov. Vážené dámy, vážení páni, tu v aule Jána Pavla II. Katolíckej univerzity v Ružomberku, ako aj vy, milí diváci televíznej obrazovky Teatri, vitajte, náš prenos sa práve začína. Predtým ale ešte, ako si predstavíme dnešných diskutujúcich, povedzme si opäť základné pravidlá. Peter, aké sú? Také, aké máme vo zvyku, vždy rovnaké pre každého jedného z kandidátov. Tie sme vytvorili naozaj veľmi priaznivé a demokratické. Pre každého z kandidátov sme pripravili rovnaké podmienky. Kandidáti majú rovnaký čas na vyjadrenie a rovnaký počet priaznivcov tu v sále. Je na každom kandidátovi, ako bude so svojím časom hospodáriť a ako ho bude využívať. Ak svoj čas počas tematických okruhov, ktoré sme stanovili, nevyužije, prepadne mu. Dnešné okruhy tém sú nezamestnanosť a kríza, zdravotníctvo a sociálne služby, školstvo, no a napokon infraštruktúra a cestovný ruch. Opakujem, tí, ktorí si nevyčerpajú svoj čas počas týchto štyroch okruhov tém, ten čas už nebudú môcť využiť. Peter, ja ťa ešte doplním. Pre každého z účastníkov platia rovnaké pravidlá. To znamená, že každý z diskutujúcich je povinný rešpektovať pokyny moderátorov, má ale právo reagovať aj na iných účastníkov diskusie. Je však povinný zdržať sa akýchkoľvek osobných invektív, najmä urážok, osočovania alebo vulgárnych slov. Koniec koncov, každý z kandidátov veľmi dobre pozná aj naše zákony. V Prešove, v Košiciach ani v Banskej Bystrici takéto nepríjemné situácie nenastali a veríme, že ani dnešná diskusia nebude takýmto prípadom. No v prípade, že by niektorý z diskutujúcich predsa len tieto pravidlá porušil, máme právo odobrať mu slovo a dokonca aj prerušiť priamy prenos na nevyhnutný čas. V Žilinskom kraji kandiduje 5 kandidátov a pozvanie do našej dnešnej diskusie prijali všetci. Tu sú pán Juraj Blanár. Dobrý večer, pán. Pán Juraj Blanár kandiduje s podporou strán Smer, Sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Strana zelených. Jeho kód je ZA1. O post predsedu Žilinského samosprávneho kraja zabojuje aj pán Miroslav Mikolášik. Pán Miroslav Mikolášik kandiduje s podporou strán KDH, SDK, UDS, Most Hit, SAS a jeho kód je ZA2. Pozvanie do dnešnej diskusie prijal aj pán Ivan Pavlisko. Dobrý večer.
Pán Pavlisko kandiduje za stranu Ľudová strana Naše Slovensko a jeho kód je ZA3. O vašu priazeň sa uchádza aj ďalší účastník dnešnej diskusie, pán Juraj Pavlovič. Pán Juraj Pavlovič kandiduje za Komunistickú stranu Slovenska a jeho kód je ZA4. A peticu našich dnešných diskutujúcich uzatvára pán Igor Riban. Pekný večer prajem. Je to jediný nezávislý kandidát v dnešnej diskusii a jeho kód je ZA5. Dobrý večer, páni, ešte raz. To sú naši dnešní diskutujúci, ktorí sa uchádzajú o post predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Ako som už spomínal, páni, pripravili sme pre vás rovnaké okruhy otázok. Prvou z nich, už som tiež spomínal, bude nezamestnanosť a kríza. Bol by som veľmi rád, keby ste sa o slovo hlásili sami. Koniec koncov z úcty k vašim a nie všetkým šedinám, by som naozaj sa cítil nekomfortne, ak by som vás musel vyvolávať ako v škole. Poďme si to teda skúsiť, ak dovolíte. Najprv na neostro. Vedeli by ste vymenovať aspoň 3 zo 7 divov Žilinského kraja, pán predseda Blanár? Veľmi rád, ale dovolte mi využiť túto príležitosť, keďže dnes máme významný deň v histórii Slovenskej republiky. Je 30. októbra, kedy bola pred 95 rokmi práve v Martine, vtedy Turčianskom svetom Martine, podpísaná Martinská deklarácia ako pristúpenie k spoločnému štátu. A bolo to na území nášho kraja. Dobre, teraz tie tri, aspoň tri. Bez pochyby je to naše bohaté, prírodné bohatstvo, ktoré tu máme. To znamená minerálne vody, termálne vody, naše hory. Toto je podľa mňa jednoznačne to, čo môžeme nazvať ako divom nášho kraja. Ale treba spomenúť aj svetové kultúrne dedičstvo UNESCO. Už tu bol spomínaný napríklad Vlkolínec, ale málo kto vie, že sú ďalšie dve veľké pamiatky, drevené kostolíky na Orave, v Tvrdošíne a v Leštinách, rovnako v zozname UNESCO. A čo je tiež zaujímavé, že aj tzv. Nehmotné kultúrne dedičstvo je zapísané v zozname UNESCO, napríklad je to terchovská muzika a rovnako aj čičmianský vzor. A to bez pochyby môžeme brať ako... Niekto ďalší, pretože nie úplne všetky odpovede boli tie, ktoré som očakával. Niektorý z ďalších z pánov, ak nech sa páči, pán Mikolášik. Ja by som si prisadil, že určite tam patrí Oravský hrad, to je skvost a dominanta nielen Oravy, ale celého kraja. Nech sa páči. Ja na adresu pána inžiniera Blanára spomenul, že si pripomíname deklaráciu slovenského národa. Ja by som na adresu vám chcel povedať zaujímavú vec, ktorú málo kto vie. Andrej Hlinka ju podpísal. No, pýtal som sa, ale a zatiaľ no, ja chcem, cvične, ja na 7 divov Žilinského samosprávneho kraja. Viete aspoň 3 z nich? No, čo by som nevedel. Nech sa páči. Martinská deklarácia. Jeden bol tiež div a Andrej Hlinka po čase nesúhlasil s touto deklaráciou. No, opäť to nebola presná odpoveď. Niekto z ďalších pánov? Myslím si, že máme tu veľké dielo Liptovskú Maru, máme tu hrad Strečno a máme tu aj veľmi pracovitý národ. Dobre, nech sa páči. No, ak dovolíte, zakladáme si na našom národovedstve a zabúdame na takú inštitúciu, ktorá je pre Slovákov alebo mala by byť veľmi blízka, a to je Matica Slovenska. No, ďakujem vám pekne. Musím skonštatovať, že nie všetky odpovede boli správne. Neviem, či diváci vedia, ja to vymenujem. Súľovské skaly, hrad Strečno, Janošikové diery, Šútovský vodopád, Gaderská a Blatnická dolina, Oravský hrad, to tu bolo povedané, no a napokon Demenovská jaskyňa Slobody. Páni, poďme teraz už na ostro, ak dovolíte. Máme pripravené okruhy tém, o ktorých chceme dnes prioritne hovoriť. Váš kraj zaznamenal podľa odborníkov nárast dlhodobej nezamestnanosti v poslednom období a takisto žiaľ aj chudoby. Čo je príčinou tohto negatívneho vývoja, páni? Nech sa páči, hláste sa o slovo. Ak nie, nech sa páči, pán Pavlovič. Tak, ak dovolíte, tak k tomu pojmu kríza by som ešte dodal jeden pojem, a to je kríza systémová. Nie je to žiadna
kríza v rodine, žiadna kríza bankového sektoru. Je to proste systémová kríza. To je fakt, ktorý tu je, ktorý straší celý svet a všetkých našich politikov bez výnimky. Je pôsobením, výsledkom pôsobenia súčasného politicko-ekonomického systému a preto aj jej riešenie nie je na ktorejkoľvek úrovni podobného charakteru, ako sa nachádzame teraz, ale je to riešenie dlhodobé a zákonite je možné len vtedy, ak dojde k zmene podstaty tohoto systému, ktorý ho produkuje. To je zavedením takých prvkov plánovania a riadenia spoločnosti, ktoré neprodukujú krízové momenty, alebo prípadne dokážu eliminovať jej dopad na obyvateľstvo. Ten dopad býva pre tie, povedal by som, sociálne najslabšie vrstvy priam fatálny. To znamená, taký systém, ktorý je postavený na iných hodnotách, na iných riešeniach, než je ten, ktorom prakticky vyše 20 rokov hľadáme nejaký ekvivalent k tomu, čo tu bolo. Stačí sa nahliadnúť do štatistík a vidíme, aký je vývoj nezamestnanosti obyvateľstva, pokles reálnych príjmov, úpadku zdravotníctva, problémy, obrovské problémy v školstve a vzdelanostnej oblasti, problémy vyplývajúce z ekonomického vysťahovalectva, raste zadlženosti štátu, samospráv, ale aj samozrejme občanov, o zruinovanej hodnotovej kategórie národné bohatstvo, ktoré proste prestali sme ho používať a tak ďalej a tak ďalej. No, už ste naznačili niečo o nejakých riešeniach, mohli by ste byť konkrétnejší, nič netrvá večne, ak máme prekonať ekonomické cykly, keď nasleduje kríza, konjunktúru a naopak, to sú také tie prirodzené cykly, aké by bolo vaše riešenie? V rámci kompetencií. Ešte raz zopakujem. Svetoví, renomovaní ekonómovia, politológovia už aj dnes veľmi opatrne hovoria o tom, za akým spôsobom a za aké obdobie dojde, ak vôbec teda dojde na báze tohto systému k konjunktúrnemu obdobiu. Nevedia to oni, nevieme to ako my. Podľa môjho názoru musíme byť pripravení na to, aby sme pracovali, povedal by som, v režime, ktorý sa možno postupne bude nazývať výnimočným stavom spoločnosti. Možno to znie veľmi pesimisticky, ale ak nedokážeme zaviesť do v štáte také kategórie, ktoré sa týkajú hospodárenia, ktoré sa týkajú opatreniam zameraným na elimináciu tejto krízy, tak je zbytočné hovoriť aj o tom, čo spravíme z polohy napríklad samosprávneho kraja, ktorý by sme rádoby, alebo ako teda by sme to nazvali, spravovali a boli na jeho čele. Ale každopádne je to na každej úrovni pokúšať sa vnášať do systému také prvky, ktoré teda upevnia ekonomickú pozíciu štátu, tým pádom aj kraja. To znamená návrat k hodnotám, ktoré majú spoločenstvený charakter. Teda nanovo vybudovanie priemyslu, takých zariadení, ktoré prinášajú spätne do systému peniaze, ktorí ho z tohto prostredia nevynášajú. A to platí aj na úrovni samosprávneho kraja, hoci samozrejme, že si uvedomujem, že nejaké legislatívny rámec ten samosprávny kraj nemá, ale
musí, to je prvé, čo sa musí, na čom sa tlačiť, aby bola tu spätná väzba na zákonodárstvo, na parlament, a musia to byť predovšetkým v prvom rade takéto opatrenie. Inak to bude spravovanie kraja na takým spôsobom, aby proste sme prežívali, aby sme síce hľadali aj v tých málo riešeniach, ktoré máme k dispozícii, aby sme hľadali tie optimálne, ale každopádne sú to riešenia, ktoré podstatný princíp, a ten je kríza, takéhoto systému nevyriešia. Ďakujeme pekne. Kto ďalší sa prihlási k tejto téme? Pán Pavlovič si vyčerpal približne 5,5 minúty svojho času. Ak sa nikto nehlási, budem vyvolať, alebo nech sa páči, pán predseda Blanár. Kríza, nezamestnanosť, to je téma, ktorá v podstate samosprávny kraj rovnako zasiahla, a bolo to práve niekde na prelome roku 2008-2009, kedy globálna kríza vlastne zasiahla vôbec aj Európu a Slovensko, pretože všetko to začalo v Amerike. A odvtedy v podstate bolo nutné robiť viacero opatrení, ktoré Žilinský samosprávny kraj rovnako musel urobiť. Ja by som to práve rozdelil medzi tie opatrenia, ktoré sa týkajú priamo Žilinského samosprávneho kraja ako samotnej inštitúcie, ale aj potom opatrení, ktoré sú také globálnejšie v rámci kraja a môže tomu prispieť aj samotný Žilinský samosprávny kraj. Poopravil by som to číslo, ktoré bolo vo filme uvedené. Nezamestnanosť priemerná v našom kraji je dnes na úrovni asi 12,8%, nie na 14%. Áno, sú tieto hodnoty napríklad na Orave, kde je nezamestnanosť viac ako 14%, ale priemerne je to u nás 12,8%. Obrovskou výzvou a podľa mňa jedinečnou vecou, čo sa nám mohlo stať, je čerpanie fondov Európskej únie. Vďaka týmto finančným prostriedkom, ktoré máme k dispozícii, vlastne sme mohli naštartovať mnohé projekty, ktoré dávajú prácu jednak firmám, ktoré na tom participovali, ale zároveň aj všetkým tým ostatným, ktorí sú v tom celom reťazci eurofondov zapojení. A to si myslím, že bolo, by som povedal, takým darom vôbec nielen pre Slovensko, aj pre kraje, a v tomto prípade aj Žilinský samosprávny kraj. Čiže my sme maximálne sa sústredili na čerpanie fondov. Z hľadiska čerpania fondov sme naozaj lídrami z tohto pohľadu a dnes už máme nakontrolovaných, práve to chcem povedať, že práve už dnes je schválených celkovo 1,62 miliardy eur do nášho kraja, a z toho už je vyčerpaných, to znamená tie, ktoré už boli vyplatené, ak to tak môžeme povedať, to znamená ukončené, tak sú na úrovni už 841 miliónov. To znamená, toto ostatné už máme možnosť dočerpať aj vďaka tomu, že sa posunulo čerpanie na základe toho pravidla N+2, to znamená o jeden rok sa nám to predĺži na N+3. Žilinský samosprávny kraj významne tomu prispel tým, že je napríklad sprostredkovateľským orgánom v rámci regionálneho operačného programu, a tam sme aj aktívni napríklad v mnohých aktivitách pre obce a mesta. 73 nových námestí v našom kraji z 315 obcí a miest je úplne vynovených, zrekonštruovaných. My sme zrekonštruovali domovy sociálnych služieb, školy, určite sa o tom budeme ešte aj v rámci školstva baviť. Opravovali sme cesty 2. a 3. triedy, ale čo je dôležité, že v rámci toho sa staviajú aj diaľnice na našom území, čo je naozaj veľmi dôležité. Čiže túto vidím ako veľmi silnú oblasť, ale nečakali sme, a ďalšia časť, ktorou sme mohli prispieť, je úplne iný pohľad na stredné odborné vzdelávanie a prepojenie s priemyselnými partnermi, to znamená s firmami. A tu je tiež vidieť oživenie, pretože v prvom rade, ako môžeme riešiť nezamestnanosť aj z dlhodobého hľadiska, z krátkodobého, ale z dlhodobého, je, že budeme produkovať absolventov našich škôl nie na úrad práce, ale pre konkrétne firmy. A tá spolupráca je už dnes naštartovaná v oblasti školstva, to môžeme povedať. Ďalšia oblasť, ktorú sme významne uchopili, je podpora pre podnikateľov, pre investičné aktivity. To znamená, vytvorili sme spoločne s obcami a mestami kompletne zoznam všetkých priemyselných parkov. Podpísali sme zmluvu s
s investičnou, štátnou investičnou agentúrou Sario, kde spolupracujeme na tom, aby sme investorom ponúkali spoločne tieto priemyselné parky. Výsledok sa už dostavuje. Krásno nad Kysucou je už pred spadnutím, kde by malo byť o 350 až do 600 pracovných miest nových. Pri Žiline by to mal byť Mobis, ktorý prinesie ďalších 300 pracovných miest. Tu v Dolnom Kubíne, kúsok odtiaľto, je to firma MIBA, ktorá takisto otvára brány pre nové výroby. Čiže toto sú podľa môjho názoru konkrétne veci. No a čo sa týka úradu, my sme urobili množstvo reštrukturalizácií, to znamená dovnútra sme urobili opatrenie na zníženie nákladov na prevádzku úradu, na prevádzku našich inštitúcií, to znamená, sme spájali inštitúcie dohromady, aby sme znižovali administratívne náklady, napríklad domovy sociálnych služieb, školy a tak ďalej. Nuža, rovnako sme prispeli aj možno, to treba spomenúť, aj znížením sadzby daní z motorových vozidiel pre poľnohospodárov, ktorí sú ťažko skúšaní a sme znížili sadzbu, ktorá je na ich vozidlá, vôbec mechanizmy, ktoré používajú. No a zaviedli sme ten naj, by som povedal, transparentnejší spôsob aj obstarávania, lebo dlho nám to trvalo, keď sme vypracovali všetky podmienky a patríme medzi kraje, ktoré to už od roku 2010 uskutočňujú a tam sme napríklad len vďaka aukciám dokázali tými elektronickými aukciami ušetriť viac ako 3,6 milióna eur. To sú konkrétne ukazovatele, ako sa pasujeme s krízou a čo nám môže pomôcť aj do budúcnosti. Ďakujeme veľmi pekne. Ako ďalší sa hlásil pán Mikulášik, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, dobrý večer, dámy a páni. Prirodzene, rád by som povedal pozitívne aj niektoré možno kritické pripomienky. V takejto relácii sa to koniec koncov aj očakáva. Chcem vám povedať dobrú správu, že prispel som sám osobne k tomu, aby Slovensko mohlo čerpať o rok dlhšie eurofondy. Som práve z toho výboru Európskeho parlamentu pre regionálny rozvoj a takou diplomatickou aktivitou, oslovovaním kolegov aj z iných štátov, z iných politických frakcií, sme vysoko vyhrali a Slovensko bude o rok dlhšie čerpať eurofondy. Je to dobrá správa pre nás všetkých. Na druhej strane... Na druhej strane v Bruseli, ale aj mnohí moji priatelia, nielen zo zahraničia, ale aj tu na Slovensku sa čudujú, prečo, a to je objektívna správa, prečo nečerpáme oveľa viac tie eurofondy, ktoré nám Brusel dáva, ktoré nám Európska únia dáva a stačí nám ich takto zobrať a použiť pre našich občanov. Je nemilé, že z 11,5 miliardy z programovacieho obdobia 2007 až 2013 prakticky len polovičku Slovensko čerpá a Žilinský kraj nie je žiadnou extra výnimkou. Cez eurofondy môžeme mať nové cesty, modernizáciu nemocníc, prostriedky na vzdelávanie mladých, na internetizáciu, na investície do cestovného ruchu, do rozvoja turizmu. V nedávno medializovaných v správach, konkrétne v SME, bolo ale napísané aj niečo iné, že pán Blanár zadlžil tento kraj do roku 2036. To nie je až taká dobrá správa pre občanov. A Transparency International uviedol v svojej nedávnej správe, že Žilinský kraj je v oblasti obstarávania a transparentnosti až na predposlednom 7. mieste z 8 krajov. A nedávno som sa zúčastnil s niektorými kolegami tu, pán Blanár bol vtedy v zahraničí, diskusnej relácie v organizácii Polis proti korupcii, kde investigatívna novinárka uviedla šokujúce informácie, že pri obstarávaní rôznych zákazok od Žilinského samosprávneho kraja stále sa točia 4 firmy dookola, získali spolu už zákazky za 10 milionov 615 tisíc eur, čo je 320 miliónov korún, vážení priatelia. No a z týchto uzamretých zmluv, ešte tam treba povedať, boli mnohokrát
aj pridané dodatky, ktoré ešte vylepšovali tie zmluvy niekedy o 30, niekedy o 50, niekedy o 90%. Ďakujem. Ďakujem. Nedá sa mi ešte neopýtať, pán Mikulášik, vy ste naznačili to čerpanie z eurofondov nedostatočné. V čom vidíte vy problém, že aj Žilinský samosprávny kraj, ako podľa vás, je na tom kvázi na chvoste? Tak či to vieme priblížiť ľuďom. Skôr by som vám to povedal inak. Pohybujem sa v Európe a viem, že keď to ide v Poľsku, oveľa lepšie čerpajú ako Slovensko. Keď to ide v Česku, keď to ide v Maďarsku, lepšie. A sú to tiež nové kohézne krajiny, tak myslím si, že Slovensko by malo pridať. Ďakujeme pekne. Pán Riban sa hlásil. Ja si myslím, že kríza, tak ako obsiahla celosvetový problém, tak nemohla ani obísť Slovenskú republiku ako takú. A takisto je náš kraj v rámci rozvoja nezamestnanosti nášho kraja. Nie, kríza nie je formou toho, že máme málo pracovných miest alebo nedostatok možno pracovných príležitostí. Ja si myslím, že tento jav, kríza a nezamestnanosť a málo pracovných miest je dôsledkom špatného rozhodovania a konania našich riadiacich alebo vedúcich predstaviteľov našej vlády a štátu a kraja, preto, lebo tak ako sme mladá ekonomika od roku 1993, kedy sa datuje náš slovenský štát, Slovenská republika, je 20 rokov na to, aby sme si vybudovali náš ekonomický hospodársky systém. A v tomto čase, keď nás zasiahla tá kríza, mali sme sa vedieť na ňu pripraviť a vedieť s ňou bojovať. Vyšší územný celok je viac správcom majetku ako vládcom. To znamená, že viacej sa spravuje majetok ten, ktorý má zverejný v rámci toho regióna a má určité kompetencie obmedzené pri samotnej tvorbe. Tu je podpora štátu ďaleko dôležitejšia pri tvorbe nových aj samotných priemyselných parkov, preto lebo zahraničné investície potrebujú subvencie štátu, podporu štátu na to, aby mohli si vybrať ten daný región. Skôr si myslím, že tá kríza, alebo teda tá podpora vyššieho územného celku by mala smerovať dovnútra pre využitie svojich vlastných možností pri rekonštrukcii, modernizácii vlastného majetku, ciest, budovania nových infraštruktúr. Tam je priestor pre využitie práve pracovných príležitostí a vie využiť aj oblasť tých dlhodobejšie nezamestnaných, ktorí zasa opäť zahraničný investor nemá až tak veľký záujem. Ten ide po špecifických profesiách, ktoré potrebuje. Vyšší územný celok má svoje investície, má svoj majetok, ktorý neustále rekonštruuje, obnovuje. Spomínali sme nejaké tie predošlé výberové konania. Môj názor je na to, že vyšší územný celok by mal byť partnerom pre obecnú a mestskú samosprávu, kde si myslím, že sa zabúda na niečo také, ako je životné prostredie v našom krásnom prostredí. Áno, máme tu veľa možností turistického ruchu, len viete, je ťažko, keď privediete sem zahraničného turistu a zistíte, že vedľa krásneho turistického atrakcie máme odpadku, skládku odpadkov, neskutočné množstvo znečisteného prostredia. A tu si myslím, že vyšší územný celok práve v spolupráci so samosprávou má priestor využiť pracovné príležitosti pracovníkov za pomoci aj čerpania eurofondov, preto lebo európske fondy sa dajú čerpať, len majú svoj rámec, ktorý je stanovený národným strategickým rozvojovým rámcom, ktorý nám dopredu určuje miesto a kde môžeme tieto prostriedky určiť, čiže nie je to také jednoduché, že eurofondy môžeme použiť na všetko a vo všetkom, ale samozrejme v tomto odvetví, kde používame v životnom prostredí, sa dá to prepojiť so samosprávou a práve s využitím týchto pracovných príležitostí toho daného regiónu. No a neposlednom rade ja vidím obrovský priestor pre podporu nezamestnanosti, je využiť náš agroregión a agroturistiku. Ako ste dobre ukázali na našom filme, náš región je na to skoro predurčený, aby mohol vrátiť našim ľuďom práve tú možnosť rozvinúť tento agropriemysel. Je dlhodobo, nechcem povedať, že zaznávaný, ale potláčaný a nemal tú dostatočnú podporu. A tu si myslím, že treba práve z vyššieho územného celku za spolupráci miestnych samospráv pomôcť tým jednotlivým žijúcim občanom v tom regióne a poukázať na to, že tento segment môže byť významnou mierou či podpore pracovných príležitostí, ale aj potom príjmu následného do rozpočtu. Ďakujeme pekne.
Zatiaľ sme nepočuli k tejto téme odpoveď pána Pavliska. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Nakoľko tu nás sedím s podporou ľudovej strany, naše Slovensko, dovolte mi, aby som celú túto situáciu, krízu a riešenie a tieto veci okolo toho povedal tak ľudovo. Všetci, ako tu sedíte, vidím tu aj veľa mladých ľudí, ale tí starší určite si pamätajú, pred vstupom do EÚ bolo akési Československo, ktoré nemalo ani korunu žiadneho dlhu, kde každý bol zamestnaný, iba práve naopak bol zákon, ktorý potieral tých, ktorí do práce nechodili. Museli sa zodpovedať, a z čoho žiješ, kamaráde, keď ty do práce nechodíš. Zrazu vstup do EÚ, vieme, čo sa dialo, poprední politici prišli s novinkami, družstva sú už nedobré, no a dobytok už duplom nie, poďme slovenské kravy, slovenský dobytok zabíjať. Aj sa bil, a hrozne. Tí ľudia, ktorí pracovali na tých družstvách, plakali. Toto sa dialo. To si musíme pripomenúť. Tu nás začínala tá kríza. Továrne, ktoré fungovali. Však si zoberite ružomberskú textilku. Za Rakúsko-Uhorska fungovala. Za prvého Československa fungovala. Za prvej Slovenskej republiky takisto. Za Československa druhého áno. A zrazu prišla demokracia, prišlo EÚ a je po textilke. A takýchto závodov je množstvo. Potom sa nečudujte, že keď toto sa stalo, že tu na nemáme, že tu na je množstvo ľudí, ktorí sú bez práce. To je normálna vec. Ale máme tu aj vzory. Takéto niečo, takáto rabovačka na Slovensku už bola. Keď vznikla prvá Československá republika, nedávno bratia Česi si oslavovali, že hovorí, to bolo sláva, že keď vznikla Československá republika, a vy to neoslavujete, a prečo by sme mali? Viete, čo sa dialo? Kto to nevie, vy mladí, dávajte pozor. Prišli bratia Česi a rabovali. Aj tu v Rybárpoli. Poďme možno k riešeniu. Áno, k riešeniu. Tu, aj tu na Rybárpoli. Prišli a brali stroje na výrobu zamatu. Tak ten súčasný stav vieme, žiaľ, aký je, ale predstavte si, prepáčte, pán Pavlísko, že zasadnete na teda post predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Na čo by ste sa zamerali? Ja viem, je to veľmi ťažká otázka, lebo je to veľký komplex problémov, ja chcem, ale... Ja chcem to riešiť od začiatku. Prečo ja vám aj chcem ušetriť trošku času. Kto nás tu dostal? Nech sa vám páči. No tak, kto nás tu dostal? No dostali sa do čela slovenského národa politici, ktorí nás dostali tam, kde sme. A riešenie je jednoduché. Musia sa dostať do čela Slovenskej republiky, do čela, Slovenská republika pozostáva z krajov, do čela krajov, musia sa dostať ľudia, ktorým srdce bije pre Slovensko a pre slovenský národ. Ďakujem. Ďakujem. Kto ďalší bude chcieť k tejto téme niečo povedať? Možno by sme sa mali dostať, nech sa páči, pán predseda. Bolo tu veľa povedaného od pána poslanca, europoslanca Mikolášika, tak dovolte, aby som... Pán europoslanec hovoril o tom, že má prehľad v eurofondoch. Pozerali ste si podľa oficiálnych štatistík, ako je na tom Žilinský samosprávny kraj, lebo ste povedali, že čerpanie je na úrovni 50%, že Žilinský samosprávny kraj je podobne na tom? Pozerali ste si to? Pán poslanec, pozrite sa, toto je takáto pravda. Žilinský samosprávny kraj je nad priemerom, 66%. A že to vy neviete, tak to ma prekvapuje. Tieto údaje si môžete nájsť na oficiálnych štatistikách. Čo sa týka Transparency International, čítali ste tú správu, pán poslanec? Čítal. Tam sa o nejakom zlom obstarávaní vôbec nepíše v súvislosti Žilinského samosprávneho kraja. Ak sa tam hovorí o niečom, tak sa hovorí o tom, že máme možno neprehľadné niektoré údaje, ktoré sa ťažko hľadajú a že v rámci infozákona, že sme neposkytli nejaké informácie. Pre nás je to tak či tak prekvapení, pretože pri poslednom hodnotení sme sa umiestnili na druhom mieste. Sme v kontakte a chceme sa skontaktovať s Transparency International, aby sme si to celé vydiskutovali, pretože nič také sa tam nekonštatuje. Čo sa týka obstarávania
Obstarávanie sa robí v Žilinskom samosprávnom kraji tou najtransparentnejšou metodou, to je elektronické obstarávanie, čo aj samotná Transparency International označila. A vyprosím si, pán europoslanec, aby vy ste tu zavádzali ľudí, lebo sa dostávate do tej istej pozície, ako tie dva plátky, pamflety, ktoré sa distribujú po celom kraji, kde sa takéto klamstvá šíria. Ak sú nejaké dôkazy, prosím vás, konajte tak, ako sa patrí, ale nešírte tu niečo, čo nie je pravdou. A zadlženosť, posledná vec, prepačte, ale dostávate sa do pozície práve tých, ktorí hovoria niečo, čo nie je pravda, pretože Žilinský samosprávny kraj patrí medzi 4 najmenej zadlžené kraje. A to, že my sme zobrali nejaké úvery, je práve preto, aby sme mohli zveľadiť majetok. Všetko išlo na zveľadenie nášho majetok, nič neišlo do spotreby a dnes môžeme vidieť zateplené školy, domovy sociálnych služieb, opravené cesty a mnoho iných vecí a myslím si, že to by urobil každý dobrý hospodár. To je môj názor. Ďakujem veľmi pekne, pán Mikulášik, po ňom pán Pavlisko, nech sa páči. Ja len k tomu dodám toľko. Pán Mikulášik, najprv, ak dovolíte. Chcem len uviesť zdroje, denník SME a proti korupcii nadácia Polis. Takže ja sa na žiadne pamflety neodvolávam, ani nič s nimi nemám spoločné. Dobre, ja som čítal napríklad ten zdroj. Čítal som jeden z tých zdrojov, ktoré uvádzate, spoločnosť Ineco, ak môžem teda pomenovať, zaradila Žilinský samosprávny kraj medzi 4 župy s dobrým finančným zdravím. Mysleli ste tento zdroj, pán europoslanec? Nie, myslel som zdroj, ktorý, kde vy ste sa nezúčastnili minulý pondelok. V Žiline investigatívna novinárka uvádzala o tých firmách, ktoré stále dostávajú zakázky od Žilinského samosprávneho kraja, veľmi... Je to podozrivé a pravdepodobne veľmi netransparentné. Ďakujem pekne. Pán Pavlisko. Ja chcem len reagovať, čo povedal pán inžinier Blanár. Je pekné, je dobré, že sa to robí, čo sa robí. Ale tá príčina, to, čo som ja začal hovoriť, keď sa zdurí kvoň, tak sa nechytá za chvost. Ale... Pri papuli, pri úzde treba chytať. Toto, čo, je, to, čo sa robí, že a tam predsa, robíme, čo môžeme, hej, to je pravda. Ale to hlavné zastavenie toho zla sa neudialo a nedieje sa. Lebo to môžu urobiť len osobnosti také, ako bola Andrej Hlinka a podobný. Prečo? Keď rabovali Česi, textilku. Viete, čo sa stalo? No, chcem vás pekne poprosiť, pán Pavlisko, zostaňme. Reverende si zastavil textilku a povedal, stop, zostaňme. Ja sa nedám, nedovolím. Zostaňme v súčasnosti, ak vás môžem pekne poprosiť, už tu raz tá otázka padla. Čo by ste konkrétne urobili? Jedna vec je vymeniť možno niekoho v jeho úrade, druhá vec je potom robiť 4 roky niečo, mať nejaký program, aký by bol ten váš? Tu sa bavíme o tom, že sme sa dostali, vlastne boli sme zrazení na kolenách. Slovenský národ je zrazený na kolenách. To mi každý uzná. Je tu tak zle, že... No choďte medzi ľudí a pýtajte sa, viete, čo vám povedia, dobre už bolo. Chodíme do každého regiónu, pán Pavlisko. Vaše riešenia? Riešenie je také, že z tých kolien musíme sa dostať hore. Tak, ako keď stádo oviec sa dostane na zlú pašu, musí tam byť pastier, ktorý povie, hop, nazad, poďme inde. Rozumiem, dobre, ďakujem pekne, pán Ryban. Ja by som si dovolil trošku taký iný pohľad na problematiku európskych fondov čerpania a jeho využitia. Ja som si pozrel na stránke našeho vyššieho územného celku realizované projekty a realizácie aj podané projekty. Na jednej strane máme štatisticky ukázané, že sme 66% vyčerpali finančných prostriedkov. Porovnávame sa však stále len s čerpaním na Slovenskej republike a vieme, že v rámci globálu národno-strategického rozvoju rámcu máme nízke čerpanie voči Európskej únii, na čo si myslím, že poukazuje pán Mikulášik. Pozrel som si projekty a mne tam viacej vadí, nie až takto, že
máme dneska vyčerpaných menej prostriedkov, ale to, že kam ich čerpáme. Môj osobný názor, a myslím si, že to musí byť názor toho manažera, ktorý bude riadiť ten vyšší územný celok, že musia byť tie prostriedky vkladané do vecí, ktoré nám budú prinášať v budúcnosti nejaké hodnoty a nielen do jednorázových účelových možností, ktoré nám nepomôžu naštartovať tú ekonomiku, nepomôžu nám naštartovať ten vyšší územný celok k tomu, aby sme potom mohli mať aj prínos z tých čerpaní z tých európskych fondov. To si myslím, že je treba prehodnotiť ten smer, ktorým smerom sa budú tie jednotlivé fondy potom investovať. Pán Pavlovič sa hlási o slovo. Pán moderátor, ak dovolíte, ja som sa tam dotkol problému krízy, ale nejak som nedošiel až do toho momentu, ktorý hovorí o tom, že čo je teda tým najhorším prejavom krízy, a to tým najhorším prejavom je nezamestnanosť. Hovorím to aj preto, že samotný tento politicko-ekonomický systém s kategóriou nezamestnaných počíta, ako jeho prirodzená súťaž, teda súčasť. A bavíme sa momentálne o tomto pojme ako o nejakej fotbalovej lige. Vyhodnocujeme každý týždeň, možno že každý mesiac, aký je stav. Neoperujeme s nejakým tým percentom. A pritom tá skutočnosť je teda ďaleko drastickejšia. Nie sú medzi týmito ľuďmi, to 1% teda predstavuje len v rámci tohto samosprávneho kraja, možno 1000 a viac ľudí, ktorých ten ich osud je tvrdo poznačený. A ide tu o ďalší moment, že k týmto ľuďom treba pripočítať tých, ktorí sú vypísaní z úradu práce. Tí, ktorí už stratili nejakú tú sociálnu identitu a proste sú už mimo. Potom sú tu 10 000 ľudí, ktorí vyšli za prácou do zahraničia, mladých ľudí, ktorými keď hovorím, lebo máme aj v rodine veľa takých, chcú sa vrátiť, ale nemôžu sa vrátiť. Nie je tu pre nich práca. Čiže ak hovoríme o 12,3% a 14,2% a proste jedno išlo hore, proste nezodpovedá to tej skutočnosti. Ak nedôjde k tlaku z dola, teda aj z polohy Žilinského samosprávneho kraja smerom k vláde, k požiadavkám v prvom rade na zmeny ústavy, kde v ústave musí byť zakotvené nie právo na prácu, ale povinnosť štátu, aby zabezpečoval prácu a potom si môže žiadať aj povinnosť, aby ľudia pracovali. Čiže toto sú také momenty, ktoré môžu na podstate veci niečo zmeniť, ale nič iné. To ostatné je, žiaľ, len teáter. Ďakujem vám pekne. Pán Pavlisko, nech sa páči. Stále tu nás sa bavíme, že sme pevnou a nedeliteľnou súčasťou EÚ. A čo keď EÚ krachne? Veď už teraz sa kníže. Nezostáva nič iné, drahý slovenský národ, len chytiť sa svojich rúk, postaviť sa na svoje nohy a začať robiť. Tak, ako to robil Hlinka. Viete, čo robil? Zápalkáreň dal postaviť v Ružomberku, banku Slovensku ľudovú, ešte dokonca aj na Pálenku, ktoré potom na to Mikuláštania zobrali. Skrátka, staval závody, tam je práca. A tu na čo sa stalo? Ako tak sa rozbehli diaľnice? No, prišla taká vláda, ktorá slúži iným, ešte menej Slovenska, ako by mala byť, a sa zastupovali výstavba diaľnic. Ďakujem vám pekne, pán Pavlisko. Myslím si, že môžeme ukončiť túto tému a prejsť k ďalšej. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, Peter. Takže zdravotníctvo a sociálne služby, tiež veľmi často skloňovaná téma, veľmi dôležitá, takže zostali vám samozrejme minúty, poďme ich využiť, niekoľko z nich. Páni, v otázke zdravotníctva máte diametrálne odlišné názory a dokonca už padli aj prvé trestné oznámenia. Chcem sa preto spýtať aj spolu s Petrom, aký je podľa vás teda najlepší spôsob prístupu k zdravotníctvu v rámci Žilinského samosprávneho kraja? Kto z vás začne? Zmeňme poradie. Pán Mikulášik, nech sa páči.
Nech sa páči, môžem začať. Stále sa hovorí, že v zdravotníctve je málo peňazí, že zdravotníctvo je na tom zle. Ale tu v Žilinskej župe je to ako keby naopak, pretože tu v Žilinskej župe sa nakupujú predražené CT prístroje. Napríklad prístroj v Čadci bol zakúpený, presne ten istý prístroj v Čadci bol zakúpený o 130 000 eur viac ako ten istý prístroj od takého istého dodávateľa v Dunajskej strede. Tak dávam si otázku, či tí smrteľne chorí pacienti, ktorí čakajú koľkokrát na CT vyšetrenie, ktorí potrebujú rýchle sa dostať na vyšetrenie, ktorí možno, keď sa dostanú o 2 mesiace na to vyšetrenie, už bude pre niektorých aj neskoro, či by sme nemohli radšej kúpiť ďalšie CT-čko za rozumnú cenu, tak ako keby sme si porovnali tie nákupy CT v našom kraji, boli spolu 3, tak keď sme si porovnali ceny, tak zdá sa, že by bolo na ďalšie ešte CT na nákup. Pokračoval by som ďalej aj takou konštatáciou, viete, tento štát a táto vláda sa snaží znárodniť zdravotné poisťovne, zoštátniť zdravotné poisťovne. Naopak v Žilinskom samosprávnom kraji zase privatizujeme polikliniky. Tak musím povedať, že privatizácia 3 poliklinik bola vykonaná v situácii, keď ešte nejaký čas dozadu vedenie Žilinského samosprávneho kraja tvrdilo, že nebude privatizovať zdravotníctve. A toto musíme zastaviť. No a ďalšiu takú otázku by som otvoril možno, a súvisí to trošku aj s tou predošlou, s tými eurofondami. Viete, že od roku 2007 až do 2013 Slovensko malo v národnom strategickom referenčnom rámci od Bruselu tie peniaze európske, ktoré nám plynú, až 11 priorít a bolo medzi nimi zdravotníctvo. Podľa dobre informovaných kruhov, a to sú vládne materiály, v období 2014 až 2020, kedy zase dostaneme obrovské peniaze od Európskej únie, zdravotníctvo vypadlo a musím konštatovať a možno aj pochváliť pána Blanára, zdravotníctvo ako celkový program bolo najlepšie čerpaným operačným programom, na ktoré sme mohli bruselské peniaze, európske peniaze na Slovensku používať. Tak nechápem, prečo v budúcnosti sa Slovensko tejto možnosti pri našom podfinancovanom zdravotníctve zrieka. Ďakujem. Opäť pán Pavlisko, nech sa páči. Opäť musím povedať, že zase je to len chytanie aj v tomto zdravotníctve koňa za chvost. Za prvé, aby národ bol zdravý, treba ho viesť k tomu. Aby národ bol zdravý, potrebuje zdravý vzduch, zdravé jedlo, domáce, a nie z dovozu nejaké šmejdy. A potrebuje preventívu. Najlepšou preventívou proti chorobám sú nie CT-čka, ale zdravý pohyb, aktivita. Od malého veku treba trénovať, aby náš slovenský národ bol schopný telesne aj duševne. Do kompetencie vyšších územných celkov patrí aj šport. Čo by ste v tejto oblasti urobili? Šport ako taký je súčasťou celej Slovenskej republiky. A Slovenská republika sa skladá z 8 celkov. Čiže to je normálna vec. Ale musí platiť toto. Aby platilo to, čo niekedy platilo za prvej Slovenskej republiky. Nie Slovenského vojnového štátu, prvej Slovenskej republiky. Zdravé dieťa v rodine, zdravý občan v dedine, zdravý národ v krajine, taký národ nezvinie. Musím konštatovať, že ste mi neodpovedali na otázku. Naozaj v kompetencii vyšších územných celkov je aj podpora športových aktivít. Kto ďalší by chcel k tejto téme
povedať. Ak nie, tak si tú tému môžeme uzavrieť, respektíve... Poďme na ďalšie, prípadne na ďalšie otázky, možno konkrétnejšie. Nie, pán Riban sa hlási, nech sa páči. Zdravotníctvo na Slovensku je dlhodobo ani nie podfinancované, ale nedocenené a podhodnocované. Zdravotníctvo na Slovensku, si dovolím tvrdiť, že nie je správne vedené k efektívnemu riadeniu. Mojím zvolením do funkcie predsedu Vyššieho územného celku bude v prvom rade zastabilizovať zdravotníctvo v našom Vyššom územnom celku, preto lebo za roky, ktoré prebieha momentálne riadenie štyroch nemocníc, sa zadlženosť rapidne zvýšila. Ku 36. zadlženosť nemocníc Vyššieho územného celku predstavuje 13 miliónov eur. Sú to záväzky po splatnosti. Záväzky po splatnosti za sociálne zdravotné služby, sociálnym zdravotným poisťovniam. Táto zadlženosť alebo nezaplatené faktúry za rok stúpli o 734 tisíc eur medzi rokom 2012-2013. Je to oficiálny graf, ktorý v podstate ukazuje na túto narastajúcu zadlženosť, ktorá nás trápi. Zdravotníctvo vo Vyššom územnom celku sa zbavuje poliklinik úplne takým nezmyselným spôsobom, kde najskôr sa nainvestujú peniaze do ich rekonštrukcií a následne sa predajú o polovicu hodnoty investície. Je to nerozumný a nelogický krok, preto lebo sa vôbec neposudzovala ani hodnota daných budov, ani ich umiestnenia. A myslím si, že z hľadiska tržného majetku je to nesprávna vec. Spomenuté 4 CTčka nemajú mi tak problematiku z toho môjho pohľadu, že boli kúpené, ale boli kúpené CT prístroje, ktoré kvalitatívne sú na vysokej technickej úrovni, majú odborne povedané 64 slajdovú výkonnosť, čo na porovnanie má takéto CT prístroje Univerzita Nemocnica Bratislava, ktorá súčasne na týchto CTčkách robí aj kolonoskopické vyšetrenia a ďalšie vyšetrenia. Môj názor je, že pre tieto 4 nemocnice postačovali 4 CT-čka, ktoré boli 16 slajdové, ktoré boli podstatne lacnejšie, ale v tom objeme finančných prostriedkov, ktoré boli dané do tejto investície, by sa dalo dokončiť investícia rentgenu, sona, mamografia, bolo by ucelené celé radiologické pracovisko na jednotlivých tých nemocniciach, aby plnilo funkčnosť pre dano toho obyvateľa, ktoré malo byť. To sú základné javy, ktoré momentálne sa vedú a v neposlednom rade treba poukázať na to, že nerozumiem faktu, kde Vyšší územný celok pripravuje prenájom lekární v rámci svojich kompetencií zdravotných zariadení s účinnosťou zmluvy, ktorá má nastať až v roku 2017 a má platiť do roku 2022. To je na obdobie 8 rokov, čo v podstate ani budúca volebné obdobie, ani to ďalšie obdobie nebude môcť 8 rokov ovplyvňovať tržnú hodnotu nájmu. To znamená, zaviaže sa niekto na 8 rokov nájmu, fixnú sumu. To sú zásadné nedostatky zdravotníctva, alebo v čom ja vidím nedostatky riadenia zdravotníctva akého takého Vyššieho územného celku. Ďakujeme pekne za odpoveď. Nech sa páči, k tejto téme ešte neprehovorilo pán Juraj Pavlovič, ktorý sa hlási o slovo, ani pán Juraj Blanár. Nech sa páči, pán Pavlovič. Ak dovolíte, tak predovšetkým napred zase charakteristika, čo je súčasné slovenské zdravotníctvo a samozrejme jeho obraz sa premieta aj do samosprávneho kraja. Je to predovšetkým permanentné pokračovanie v privatizačných snách mediálne známych záujmových skupín, opakované odlžovanie nemocníc, stála snaha o ďalšiu redukciu kapacít lôžkových zdravotníckych zariadení, pochybné nákupy, boj o platy lekárov či zdravotných sestier, ako na strane jednej. A na strane druhej to, čo postihuje občana priamo dennodenne, je stále sa znižujúca kvalita a zdražovanie základnej zdravotnej starostlivosti. Je tu problém preplnených čakární, zdravotníckych zariadení, poplatky za prednostné vyšetrenie,
poplatky za lekárske odborné vyšetrenie, nedostatok ambulantných kapacít lekárov, špecialistov, manipulácia s pacientom, predpisovanie liekov, neúmerne dlhé čakanie na odborné vyšetrenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je charakteristika zdravotníctva v danej situácii, čo by mohlo priniesť aspoň čiastočný efekt tejto situácii, z môjho pohľadu. Je to opätovné prepracovanie, prerozdelenie kompetencií medzi štátom a krajom, tak, aby mal kraj priestor na komplexné a ucelené riešenie základnej zdravotníckej starostlivosti s optimálnym pokrytím celého územia. Trvať na legislatívnych zmenách, zas s tlakom zo spodu, teda aj zo samosprávneho kraja, rušiacich poplatky a celý teáter okolo toho s tým spojený, ktorý v podstate odporuje aj Ústave Slovenskej republiky. Sociálne služby, domovy a dôchodcov, zariadenie zdravotne postihnutých detských domovov sú najcitlivejším článkom služieb spoločnosti a trvám na tom, že nemôžu byť predmetom podnikania a musíme dať do sociálneho systému všetko, čo potrebuje, aj na úkor iných potrieb a aktivít kraja. Inak nemáme právo ani len proklamovať, že sa jedná o humánnu spoločnosť, v ktorej žijeme. Si toľko. Ďakujeme. Pán Blanár. Zdravotníctvo je naozaj veľmi silná téma. Dovoľte, aby som uviedol zo pár informácií, lebo to tu neodznelo. Žilinský samosprávny kraj má 4 nemocnice. Čaci v Dolnom Kubine, Liptovskom, Mikuláši a Trstenej a jednu polikliniku v Námestove. Áno, voľakedy mal Žilinský samosprávny kraj viac polikliník, ale tie vďaka pravicovým vlád aj za pomoci strany KDH prestali plniť funkciu polikliník, pretože oni podporili to, že tu došlo k odštátneniu, to znamená privatizácii, až sa tieto polikliniky stáli miestom čisto len pre súkromných podnikateľov v zdravotníctve, ktorí to majú v predajme. A my sme teraz čelili tomu, čo budeme robiť ďalej. Samotní lekári, ktorí tam podnikajú, požiadali o to, že či si to môžu odkúpiť. Preto sme prišli s tým návrhom a 3 takéto bývalé polikliniky, to znamená budovy týchto bývalých polikliník, sme odpredali lekárom, ktorí tam pôsobia, kvôli tomu, aby ostali pod jednou strechou, aby nechodili do iných priestorov, do prenájmov, aby mohli zveľaďovať svoj majetok, pretože Žilinský samosprávny kraj by nemal zveľaďovať majetok pre nejakých podnikateľov. Má sa starať o vlastné nemocnice a polikliniku. A to si myslím, že robíme. Žilinský samosprávny kraj za obdobie, odkedy má tieto nemocnice a polikliniku, investoval do toho viac ako 30 miliónov eur. Z fondov Európskej únie, z vlastných zdrojov, to znamená, zrekonštruovali sme budovy, postavili sme nové operačné sály, napríklad v Dolnom Kubíne, v Trstenej sme zrekonštruovali pavilón detský a množstvo takýchto opatrení, vrátanie nákupu prístrojov, ktoré sú veľmi významné, pretože diagnostika musí sa zlepšovať neustále. Ja chcem k tomu nákupu. My sme urobili tzv. Centrálne obstarávanie, čo je niečo, čo sa ešte ani na úrovni štátnej neudialo, to znamená, pre všetky nemocnice obstarávame spoločne, aby sme získavali nižšie ceny. A dovolte mi, aby som ukázal tento graf, lebo opäť pán Mikulášik použil nepravdu a chcem, aby to videli všetci ľudia. Žilinský samosprávny kraj nakúpil ako prvý na Slovensku CT prístroj, ktorý je v cene na 7 rokov, to znamená vrátanie servisu, že do toho už nedá ani cent počas 7 rokov. Dunajská Streda nakúpila síce najskôr na jeden rok za 919, ale potom na ďalších 6 rokov ďalší servis obstarával, čo je zverejnené na webových stránkach. Čiže dovedna nakúpila Dunajská Streda za 1 339 000, Žilinský samosprávny kraj za 1 073 000, to znamená, Žilinský samosprávny kraj ušetril 266 000. 266 000 ušetril. Ďalšie o tom, ako nakupuje Žilinský samosprávny kraj, môžete vidieť tu ďalšie 2 prístroje, ktoré kúpil Žilinský samosprávny kraj opäť na 7 rokov.
To znamená, že nebudeme už do toho dávať žiadny cent počas 7 rokov. V porovnaní s inými nemocnicami štátnymi, keď si môžete pozrieť, toto je na 7 rokov prístroj za 1 136 000, to sú tie dva, ktoré sme kupovali. A túto môžete vidieť prístroje, ktoré sú v iných nemocniciach. Ja len spomeniem napríklad fakultnú nemocnicu v Žiline, kde je za 1 600 000 a pritom je tam dvojročná záruka. Pokiaľ viem, tak pán Riban, vy ste tam robili manažera krízového. Ale nenakupoval som prístroje. Čiže absolútne odmietam, že by Žilinský samosprávny kraj bol ten, ktorý nehospodárne nakladá v zdravotnice. Právo naopak ho zveľaďujeme a sme jediný kraj, ktorý sme si ho zachovali a nesprivatizovali alebo nedali do nejakého prenajmu, čo absolútne potvrdzujem. A rovnako je to aj s predajom budov, pretože všetky zdroje, ktoré sme získali za predaj týchto budov, kde sú dnes podnikatelia v zdravotníctve, všetky dávame späť do zdravotníctva, to znamená nákup prístrojov a tak ďalej. Ale ešte krátko aj k sociálu chcem povedať, lebo to je tiež záležitosť tohto okruhu otázok. Žilinský samosprávny kraj je najväčším poskytovateľ sociálnych služieb na Slovensku. Vlastníme 3500 vlastných lôžok a plus ďalších asi 450 máme zazmluvnených. A v tejto oblasti sa urobil naozaj kus práce, pretože sme mnohé zrekonštruovali. Jeden z nich je domov sociálnych služieb, napríklad tu v Likavke, v Ružomberku, mohol by som menovať ďalej. To sú práve investície z fondov, o ktorých sme rozprávali, do zateplenia, do energetického zníženia náročnosti, ktoré potom prinášajú peniaze v podobe šetrenia. Myslím si, že sociálna oblasť aj v tomto pohľade sa posunula dopredu a úplne na záver môžem povedať, že sme prišli aj s takou novinkou, synergiou dvoch vecí, to znamená zdravotníctvo a sociálnych vecí, kde sme už v roku 2007 vytvorili domov ošetrovateľskej starostlivosti pri Kysuckej nemocnici. To znamená, že sme spojili sociálnu starostlivosť so zdravotnou starostlivosťou a ukazuje sa, že to je cesta, keď by sme mali kráčať a toto by sme chceli aj do budúcnosti. Ďakujem pekne. Ďakujeme, hlásil sa pán Mikulášik, pardon, a potom pán Riban, takže pán Mikulášik. Ja by som chcel len upresniť, že tie polikliniky boli predané za cenu, ktorá bola len polovicou ceny stanovenej odhadcom, len aby ste vedeli. Ja by som myslel, že to hlasovanie 9. novembra vo voľbách do VUC by mohlo byť aj takým referendum občanov, čo si o predaji polikliník myslia. Technická poznámka, áno, pán Blanár, potom chcem povedať, pretože pán Mikulášik má nejaké zdroje, ktoré sú nejaké mylné, pretože keď si pozriete na webovú stránku Žilinského samosprávneho kraja, tak bola predaná poliklinika v Martine a v Liptovskom Mikuláši, bývala, to znamená budova, a v hodnote 71-77% s tým, že zvyšné finančné prostriedky do výšky znaleckého posudku budú musieť títo lekári preinvestovať. To znamená zveľadiť túto budovu a to by malo byť prínosom pre všetkých. To znamená, je to opäť niečo, čo je úplne zavádzajúce. Pán Mikulášik. Ďakujem pekne, pán Riban. Je to zaujímavé. Ja len na doplnenie. Fakultná nemocnica Žilina, v ktorej som pôsobil ako krízový manažer, pri môjom nástupe už mala nakúpené, ale mala nakúpené 3 prístroje v tej hodnote, ako spomenul pán Blanár, bol to CT prístroj, sono prístroj a mamografická stena. Čiže aby to nebolo dávané, že len jeden prístroj za 1,6 milióna. Len ja sa pousúvam preto, lebo stačí si len čítať stránky vyššieho zmeného celku a zistíte, že napríklad Martinskú polikliniku v Košutoch nekúpili lekári. Kúpila ju firma Pharma RV z Prešova, čiže nie lekári. Stačí si len prečítať, že bolo...
bolo spolu preinvestované za 2 roky 1,3 milióna eur, preinvestované do rekonštrukcie nákladov a bola predaná za 501 tisíc eur. Čiže to len treba si spočítať. A ešte by som si dovolil doplniť otázke nákupu CT prístrojov. Žilinský samosprávny kraj síce centrálne vyberal pre 4 nemocnice, vyberal ich na základe možno svojho osobného rozhodnutia, nie na rozhodnutie od tých nemocníc, ale zaplatil len prvú splátku. Všetky ostatné splátky sú rozložené na niekoľko rokov, ktoré v budúcnosti od teraz až do niekoľkých rokov, 5-8, bude zaťažovať rozpočet tých nemocníc. Čiže vyšší územný celok alebo Žilinský samosprávny kraj to nezaplatil. Páni, ako sme v úvode spomínali, v tejto téme sa určite nezhodnete. Je to dokonca až v tej miere, že padli nejaké trestné oznámenia. Uvidíme, aký bude výsledok a či sa dostanú tieto veci ďalej, či sa dotkneme aj konečných riešení. Navrhujem, uzavrime túto tému. Poďme ďalej. Uzavrime presne tak. Peter, aká oblasť nasleduje? Je to školstvo, páni, opäť veľká téma, zaujímavá téma. Viacerí z vás sa už tejto témy dotkli pri nezamestnanosti a kríze. Je to samozrejme aj otázka budúcnosti, akí budú naši študenti v budúcnosti, taká zrejme bude aj ich kvalita, tak taká zrejme bude aj budúcnosť nás všetkých, ergo samosprávneho kraja tu, ktorý chcete zastupovať. Ja by som preto nadviazal možno otázkou, ktorá sa tohto týka. V kraji pôsobí viacero strojárenských automobilových firiem. Ako vieme, automobilový priemysel je jedným z ťahuňov nášho priemyslu. Chcem sa teda opýtať, aký máte názor na duálny systém školskej výučby a k návratu k tomuto duálnemu systému. Nech sa páči, páni, téma je otvorená. Pán Pavlovič sa na mňa pozerá, chce odpovedať? Možno, že nie ani odpovedať, len chcel som naznačiť, že je to téma, ktorá rezonuje aj u nás v domácnosti, pretože manželka pracuje na takej škole a z jej interpretácií môžem povedať, že ktorú som si osvojil, že je to správna cesta, správny spôsob. Ďakujem pekne, rýchla odpoveď. Mám málo času. Ozval sa aj potlesk patrične. Nech sa páči, páni, mali by stredné školy byť opäť zamerané aj na učňovské školstvo, na podporu profesí, ktoré nám tak strašne chýbajú v súčasnej dobe? Pán Pavlisko. Ja som robil v školstve. Až do dôchodku. Aj na základnej škole, aj na strednej, aj na vysokej. Jedna vec je materiálna časť školstva, tá by ešte ako tak bola. A druhá časť je to tá duševná stránka. To, čo mladých učíme a ako ich učíme, to je na úrovni, no, nechcem ísť do prvotopospolnej spoločnosti, ale nie ďaleko odtiaľ. My ich učíme také nezmysly, najmä v oblasti dejepisu, že keby to nechcem vulgárne sa vyjadriť, keby to kravička zedla, zožrala, tak ju roztrhne. Pán Pavlisko, zostaňme pri tom strednom školstve, v súčasnosti, respektíve budúcnosti, ak dovolíte. Prosím. Na osnovy zase. Stredné no. História do duálneho školstva až tak veľmi nepatrí. História. To, čo učíme deti, to je veľmi dôležité. Keď napríklad každý študent vie, kedy vznikli Spojené štáty a nevie, kedy vznikla Slovenská republika, tak to je hanba. Rozumiem. Znáte mi? Duálne školstvo, no. Poprosím. No čo sa týka to, ako ste spomínali, že či učňovské školstvo a tak ďalej, no samozrejme, že áno. Veď predsa dobrý otec vie, čo potrebuje jeho rodina. A keď ten, čo sa stará o národ, vie, čo potrebuje jeho národ. Nemôže sa stať, ako teraz sa už stáva, že zrazu nie sú kominári, málo je, ja neviem, murárov, maliárov, natieračov a tak ďalej. Bačov tiež.
Bačov sme mali hodne, prišlo tu EU a povedalo, toľko oviec nesmiete mať. Presne nám vyčistili, koľko baranov a koľko oviec. Je prosím, toto normálne? Prosím. Možno by bolo lepšie, keby ste reagovali na naše otázky a nie na ľudí z publika. Veľmi pekne ďakujem. Ja samozrejme, máte na to nárok. Ja som učiteľ, ja som vždycky mal pred sebou triedu. To áno, ale uznajte, stredná Bačovská, no. Dobre, poďme ďalej, páni, k tejto téme a poprosím opäť na odbornej úrovni pán Mikulášik. Pokúsim sa povedať jeden veľmi dôležitý zážitok. Ako poslanec sa pohybujem často vo veľkých závodoch a či už to bola US Steel Košice alebo či to boli Bochovce, ktoré som navštívil. Navštívil som opakovanie aj Kia Motors v Tepličke nad Váhom. A hovoril som s manažmentom, dokonca pri mojej druhej návšteve kvôli tomu prišiel veľvyslanec Kim, korejský veľvyslanec až z Bruselu, aby si vypočul tú diskusiu odbornú, ktorú sme tam mali. Som veľmi rád, že tento veľký zamestnávateľ zamestnáva vlastne spolu, keď to zoberieme, až 10 000 ľudí zo Žilinského samosprávneho kraja, alebo väčšinou z toho kraja, lebo oni aj zvážajú dokonca z ďalšia pracovníkov. A jednoznačne sme sa zhodli na tom, že je potrebné, aby náš školský systém nielen produkoval gymnazistov, nielen niektoré odbory, ktoré skôr plnia po absolvovaní naše úrady práce, ale aj také profesie, technické profesie, ktoré potom sa využijú priamo v procese zamestnanosti napríklad takéhoto automobilového priemyslu alebo aj iných technicky založených firiem, ktoré máme u nás. A myslím si, že to pomáha aj malým a stredným podnikom, ktoré sa radi zmocnia dobrého absolventa s veľmi zaujímavým portfóliom, ktoré študoval. Ďakujem pekne. Takže podľa vás... Aspoň podľa tých odpovedí, ktoré som zaznamenal, zatiaľ je to v prospech duálneho školstva. Hlási sa pán Riban. Kvalitu školstva určuje nám ministerstvo školstva, ktoré celú koncepciu štátu určuje. Duálne školstvo je, si myslím, ten hlavný faktor, ktorý povznesie kvalitu našeho školstva. Ja som sám absolventom práve takejto školy a bolo to v tých rokoch 80., kedy si myslím, že to naše školstvo bolo na vrchole kvality aj odbornosti. Vyšší územný celok je veľmi dobré miesto na to, aby vedelo podporiť takéto duálne školstvo. Ja som bol účasťou v roku 2004 a 2005, keď sa zakladal v Žiline vedecko-technologický park, ktorý mal za úlohu, niečo obdobné, ale na úrovni vysokých škôl. Bolo to aplikácia vedy a praxe medzi sebou. Mrzí ma na tom jedna vec, že Vyšší územný celok pristúpil do tohto voľného združenia roku 2006 a nezačal aplikovať túto vec na úrovni stredných škôl, lebo presne ten istý problém majú aj absolventi stredných škôl, kde opustia školu a nie sú presne špecifikovaní, nemajú prax, nemajú tú podporu, ktorú by potrebovali. A v tom vedecko-technologickom parku sa za tieto roky ukázal presne ten smer, že toto je tá správna cesta, ktorá povedie k tomu, aby vedeli absolventi sa zapojiť do tej praxe. Ďakujem pekne. Tak v tejto otázke sa, páni, naozaj vzácne zhodujete. Dovoľte mi doplňujúcu. V kompetenciách vyšších územných celkov je aj určovanie školských osnov, respektíve participácia na ich vytváraní. Možno opäť niektorí z vás, možno vy, pán Riban, k tomu by ste chceli povedať, teda ako by mali tie osnovy vyzerať, ktoré školy by mohli byť zakomponované do duálneho systému. Myslím si, že všetky odborné školy, ktoré sa nachádzajú na území vyššieho územného celku. To prepojenie medzi priemyslom, ktorý vznikal v Žiline už niekoľko rokov, už malo byť dávno nadviazané táto diskusia o tom a hľadať potrebu, čo ten priemysel v rámci toho rozvoja potrebujú. Nemáme tu len strojársky priemysel, máme tu aj technikov, inžinierov, ktorí v rámci využitia Vysokej školy dopravy a spoločnosti Žilinskej univerzity vie opäť využiť túto oblasť. Ďakujeme pekne. Páni, k duálnemu školstvu, alebo prejdeme k ďalšej otázke. Ja by som krátko, nech sa páči, pán predseda.
Žilinský samosprávny kraj bol práve pri vzniku tzv. Zákona o odbornom školstve. To je práve o tom duálnom systéme, o ktorom hovoríte. A ukázalo sa, že v roku 2009, keď sa dostal do praxe a keď sme prešli množstvo firiem, ktoré sme zapojili opäť do vzdelávania, tak sa ukazuje, že naozaj to prináša ovocie a dnes už viac ako 50 významných firiem je úzko spojených s našimi školami a priamo naši študenti tam chodia priamo na odborné vzdelávanie, vykonávajú tam odbornú prax. A čo je dôležité, že v tom zákone sme zakotvili aj to, že odmeny pre týchto študentov si dnes môžu podnikatelia, to znamená tieto firmy, odpočítavať z daňového základu. Myslím si, že je to absolútne návrat k tomu, čo tu voľa kedy bolo a môžeme to posunúť dopredu a v tomto je Žilinský samosprávny kraj naozaj veľkým motorom. Ďakujem za to. Pán Pavlovič, ešte predsa niečo. Dovolíte, ešte mi tam nejaký čas zostáva. A čo sa týka toho školstva, tak som sa vyjadril len tým súhlasným stanoviskom toho, čo, na čo ste sa pýtali. Ale aspoň pár téz k tomu, ako vnímame školstvo. A teda treba povedať, že všetko sa odohráva v priestore teda samosprávneho kraja, ktorý a k tejto otázke sme sa proste nemali možnosť dostať a zrejme možno, že ani tak až netrápi. A to je to, jeho genéza, prečo tu je a prečo je v takej forme, ako je vytvorený. Boli sme zvyknutí na trojstupňové riadenie štátom. Ministerstvo, kraje, okresy. Vzhľadom na to, že bola potrebná nejaká tá zmena, posunúť veci do polohy samospráv a riadenia občanom určitých vecí verejných, tak vytvorili sa samosprávne kraje. Nejdem sa baviť o tom, či počet je správny alebo nesprávny, či je optimálny, neoptimálny. Ale každopádne je to, používa sa výraz na to, mačko-pes. Proste nespĺňa ani to, čo kedysi mali v kompetenciách kraj, ale nespĺňa ani to, čo by mal mať na to, aby mohol proste s týmto pojmom operovať a hlavne, aby ho mohol smerom k občanovi aj uplatňovať. Čiže tu by som povedal, že je teda, a platí to potom aj, premieta sa to do ďalších otázok, teda tých riadiacich rezortov alebo tých činností, ktoré má, že každopádne je potrebné, aby sa s touto otázkou začalo zaoberať a postavili sa tieto veci tak, že tie kompetencie toho kraja musia ísť hore a musia sa proste zabezpečiť zo strany spoločnosti. A čo sa týka toho školstva, tak ten názor na tie stredné školy a stredné školy toho odborného zamerania, samozrejme tá demografická situácia je taká, aká je, ale veľmi rýchlo sa zruší, len potom dávať veci zase spätne do života je oveľa ťažšie. No a čo sa týka toho klasického učňovského školstva, každopádne si myslím, že sa musí nájsť spôsob, ako ho oživiť. Remeselnícke profesie už teraz, ako bolo aj konštatované viackrát, absentujú na trhu práce, pričom ľudia s týmto typom vzdelania majú podľa mňa reálnejšiu šancu prežívať aj v takýchto situáciách, ako je teraz. A navyše tento typ vzdelania má najbližšie aj k riešeniu pracovnej vzdelanosti aj u ľudí z tzv. Problémových skupín spoločnosti. Asi to. Ďakujem pekne. Pán Pavlisko? Môžem? Samozrejme. Vy ma zastavujete. Keď nehovoríte k veci. Nech sa páči. No aj teraz budem od veci, ale to s tým súvisí. Tak vás opäť zastavím. V našom školstve potrebujeme jeden odbor špeciálny. Súkromný detektív. Ale tí detektívi musia byť pravoverní Slováci a za úlohu majú pátrať, kto rozkradol túto republiku, kto zničil družstva, kto na kolená postavil všetko to, čo sme mali. A majú ťažkú úlohu. Ale keď to zistia, majú po chlebe tí, čo to urobili. Ďakujeme pekne.
Páni, uzatvárame túto tému školstva. Ďakujeme za vaše reakcie. Peter, táto téma bola naozaj vyčerpávajúca. A zaujímavá. Máme už, Natália, pripravené priebežné výsledky SMS hlasovania? Máme, máme, ale predtým, ako ich ešte prezradíme, tak, milí diváci, ešte stále máte možnosť počas celého nášho prenosu, až pokým nezastavíme SMS hlasovanie, posielať SMS správy, aby ste podporili svojho kandidáta na číslo 6675 s kódom vášho kandidáta. Ten kód vidíte v tom dolnom riadku na vašej televíznej obrazovke. Peter, tak nech sa páči, prečítaj priebežné výsledky SMS hlasovania do týchto chvíľ. Igor Riban 61%. Juraj Blanár 20%. Miroslav Mikolášik 15%. Ivan Pavlisko 2%. Rovnako ako pán Juraj Pavlovič. Ďakujeme pekne za vaše hlasy. Ďakujeme, Peter. Tak uvidíme, či aj nasledujúca téma zamieša v týmto poradím. Pozrime sa na ňu, nestrácajme vzácne minúty. Posledná téma znie infraštruktúra a rozvoj cestovného ruchu. Niektorí z vás už v tej prvej téme naznačili ten cestovný ruch, ale tak naozaj všetko so všetkým súvisí, ale keď si to rozmeníme na drobné. Achillovou petou Žilinskej župy je nedostávaná diaľnica, najmä úsek pod Dubnou skalou a cesta pod Strečnom. Ako ďalej? Jednoduchá otázka. Ako môže župa zapôsobiť, prispieť k tomu, aby sa táto dostavba uskutočnila a uľahčili sa tieto úseky? Ktorý z vás môžeme ísť podľa zostávajúceho času, ak dovolíte, pán Mikolášik, zatiaľ vyčerpal najmenej času. Nech sa páči. Župa nemá priame kompetencie, čo sa týka dostavby diaľnic. Naťahuje vláda, ktorá je v ruke Smeru. Sedí tu poslanec Smeru, pán Blanár. Myslím si, že majú na to páky, aby to využili a dostávali, tak ako sľubovali v predvolebných šotoch pred 4 rokmi. Ďakujeme pekne. Spomínali sme tam aj cestu pod Strečnom. Je to teda riešenie jedno s druhým. Ak sa dostáva diaľnica, odľahčí sa aj cesta pod Strečnom. Ďalšou možno zaujímavou otázkou je tranzitná nákladná doprava. Tá sa veľmi negatívne, aspoň podľa vyjadrení niektorých miest a obcí, odráža na stave ciest druhej a tretej triedy. Kamióny často dokonca ohrozovali ľudí a ich majetky. Čo by z tohto hľadiska mohlo pomôcť Žilinskému samosprávnemu kraju? Pán Riban sa nadýchuje k odpovedi. Aj sa hlasil. Ja som sa hlasil, áno. Infraštruktúra a cesty v našom kraji, bohužiaľ, musíme skonštatovať na základe oficiálnych štatistík, ktoré vyjadruje štatistický úrad, sú najnižšie z každého pohľadu. Či to je najmenej diaľnic vybudovaných na našom samosprávnom kraji, najmenej zrekonštruovaných ciest a najmenej druhých a tretích ciest. Pri mojich cestách po regióne, bohužiaľ, máme región, ktorý je odrezaný od nákladnej dopravy a je to mesto Námestovo, ktoré má veľký problém pre nákladnú kamionovú dopravu, aby vôbec sa dostal do svojho miesta bydliska alebo tá firma. Čiže tu sú okamžité veci, ktoré treba prijať, riešiť, preto lebo cesta, infraštruktúra, to je tepna, to je srdcová tepna, ktorá musí nám doniesť všetko ostatné. Bez ciest nemôžeme robiť cestovný ruch, bez ciest nemôžeme robiť priemyselné parky, nič. Je mi smutno z toho, preto lebo počúvali sme tu niekoľko rokov, mám pocit, že 8, o tom, že ako je dobre, keď sa spájajú viaceré funkcie dokopy, preto, lebo tedy sa dá preniesť kompetencia, dá sa pritlačiť na štátne orgány. Ja si myslím, že dneska tu je jasný výsledok toho, že to nemá význam, preto, lebo naši predstavitelia za vlády roku 2006 až 2010 nepripravili ani projekty pre realizáciu úsekov, ani spomínaný tunel Višňové. A nie je to len tunel Višňové, zoberme si práve tú cestu, ktorou prichádzame medzi Martinom a Ružomberkom. Sú to veľmi ťažké úseky a myslím si, že tieto úseky ako prvé sa mali pripraviť do prípravy projekcie, tak aby už tá realizácia mohla nastať čím skôr. Vo svete sa tieto ťažké úseky robia ako prvé, preto lebo rovnú diaľnicu spravíte rýchlo a jednoducho. Tu by som vás trocha poopravil, pán Riban. Projekty boli pripravené formou PPP projektov, boli to tie tri balíky, ktoré sa potom zastavili a nerealizovali sa.
Tisa. Tam už to bolo na spadnutie, minimálne čo sa týka prvého balíka, ktorý je teraz veľmi podstatný z hľadiska tohto vyššieho územného celku. Naozaj tam boli prísľuby, čo sa týka výstavby, spolufinancovania, dokonca Európskej investičnej a rozvojovej banky. Takže tie projekty pripravené boli. Toľko som len chcel dodať k tomu, čo ste spomínali. Ja sami súhlasím, áno. Bol pripravený konkrétny výstavbu tunela formou PPP projektu. Ale nemyslím si, a myslím si, že občania musia zhodnotiť výstavbu tunela za 1,3 miliardy eur. Keď dneska vysúťažili súťažné podmienky v priemere 500 miliónov, preto, lebo niekde bolo 350, niekde bolo 780, a ja nesúhlasím s tvrdením, že rozdiel medzi 500 miliónmi a 1,3 milióna má byť náklad na údržbu, náklad na finančné prostriedky. Nemyslím si, že práve tých 800 miliónov tento národ uniesie ekonomicky na to, aby proste sme takto drahý projekt urobili. To je len k tomu, čo hovoríte. Ďakujem pekne. Téma infraštruktúra. Pán Mikolášik, vy ste odpovedali, áno, samozrejme, vyšší územný celok nerozhoduje o tom, kade pôjde diaľnica. O tom rozhoduje vláda. Ale možno by ste vedeli dodať niečo k tomu, čo som hovoril pred malou chvíľou. Mám niekoľko dodatkov, veľmi rád použijem ten čas, ktorý mi ešte zostáva. Dnes vláda rokovala o podpore Slovenska pre myšlienku zimných olympijských hier 2022. Ja to podporujem a je to dobré, vtedy by aj pre Žilinský samosprávny kraj, aj pre nás všetkých to generovalo nové príležitosti, novú zamestnanosť a tak ďalej. Ale spomína sa v tom istom materiáli aj cesta dolu Oravou, a to je tá známa R3, ktorá vlastne bola zastavená. Ona vlastne ani projekčne nie je ešte pripravená a je veľmi zlé, že na Oravu sa takto nepamätá. A súhlasím s kolegom, že Námestovo na celých 6 mesiacov je odrezané cez príslov, nesmú ísť kamióny, cez Štefanov nesmú ísť, lebo tam je len 13,5 tony a nesmú ísť ani od Starej Bystrice, pretože tam je to tiež na pol roka zablokované na zimu. Čo majú tí podnikatelia a tí ľudia, čo tam bývajú robiť, odráža sa to potom na vyšších cenách. Chcem ďalej povedať možno aj dobrú správu. Zúčastnil som sa veľmi sľubnej perspektívnej karpatskej stratégie, tak ako máme v Európe alpskú stratégiu, ako máme dunajskú stratégiu, pobaltskú stratégiu a vždy s tým ide balík peňazí, tak Slovensko a Poľsko je takým motorom novej myšlienky a ja osobne som bol za Slovensko podpisovať memorandum o karpatskej stratégii v Krynici poľskej a pridávajú sa k tomu aj Poliaci, Maďari, Rumúni, pretože karpatský oblúk to je tento náš priestor, ktorý nám treba zveľaďovať a som veľmi rád, že aj Európska komisia zvažuje podporu takémuto projektu. A ďalšia myšlienka, ktorú by som chcel povedať, lebo cestovný ruch to je tiež niečo, čo generuje skutočne príležitosti pracovné. Ja by som chcel porovnať tiež s materiálov, ktoré sú župné materiály, chcem ubezpečiť všetkých, čo tu sedíme, že som čerpal z materiálov župy, lebo transparentne sú na nete a dajú sa prečítať. Tak chcem vám povedať, že napríklad na propagáciu toho, čo župa robí už posledných 5 rokov, bolo vyčlenených v rozpočte župy 309 tisíc eur. To znamená, čo robí župa pre občanov v takej a v takej oblasti a čo robí Juraj Blanár v takej a v takej oblasti, ako prestriháva pásky, ako si niekde stretáva občanov a tak. To je 309... tisíc ročne, niekoľko rokov teraz za sebou, mám to čierne na bielom. Zatiaľ, čo v tomto roku na cestovný ruch Žilinská župa vyčlenila 7-krát menší rozpočet. Ďakujem pekne. Pán Pavlovič, infraštruktúra a cestovný ruch, nech sa páči. Ja by som skôr k tým cestám. A len takú poznámku, že žiaľ, budovanie diaľnic sa stalo u nás veľmi, povedal by som, strategickým aj pre politické strany, ktoré tu boli a podávali si tieto
túto výstavbu ako štafetu a vždy tomu nadchádzajúcemu, ktorý prichádzal na scénu politickú, kládli vo forme týchto podrazov, doslova podrazov, tak ako to bolo v súvislosti s Rojkovským, Rašeliniskom a tak ďalej. Čiže to je smutné a to by ľudia mali vedieť. Ďakujem pekne. Pekne. Akurát som vás chcela osloviť, pekný čas ste si ušetrili niečo vyše 6 minút, pán Pavlisko. Neprerušte ma, hej. Hovorte k veci, prosím, nech sa páči. Ja budem to hovoriť, čo cítim. A cítim to, že zase sa vrátim na samotný začiatok. Dôležité je to, kto je v čele. A prečo cíti, jeho srdce prečo cíti. Ak je to srdce správne, bijúce pre Slovensko, však bola druhá svetová vojna. A stavali sa železnice, mosty, tunely. A išlo to. Ale v čele boli ľudia, ktorí boli iní, ako sú teraz. Mám pre vás krásnu otázku, ak dovolíte, z oblasti cestovného ruchu. Ktoré historické, zdôrazňujem, historické kultúrne pamiatky považujete za kľúčové? A ako by ste vedeli zvýšiť ich návštevnosť? Pre mňa najhistorickejší je Vlkolínec, lebo sa mi tam narodila stará mati. A potom, keď tam prídem a vidím ten dom, v ktorom sa narodila, na tej strane, ktorá nebola spálená, a bol to jediný murovaný dom, tak sa teším, že mali aj nejaké peniaze. A cítim sa tam mimoriadne dobre. Ale to isté skanzem na Orave. To isté Oravský podzámok. To isté, ja neviem, kdekoľvek ma postavíte, to je jedno, či v tomto kraji, či na celom Slovensku. Slovensko je nádherné. Nedajme si ho ničiť. Ďakujeme pekne. Cestovný ruch, infraštruktúra, to nie sú len cesty, diaľnice, rýchlostné cesty. Je to napríklad aj otázka leteckej dopravy. Všetci dobre vieme, že to je ten moderný spôsob cestovania. Štát v súčasnosti uvažuje o racionalizácii siete lokálnych letísk, ktorá by sa mala dotknúť aj letiska Žilina. Dokázali by ste pre letisko nájsť iného strategického partnera, ako je štát? Pán Mikolášik sa hlásil. Ja som chcel povedať, že je potrebné, aby letisko Žilina zase prijímalo lety, aby tam chodili nielen lety do Prahy a naspäť, ale aby do Hričova a do Žiliny prilietali aj čartre, tak ako prilietávajú napríklad do Popradu. A prispieva to k lokálnej turistickej sezóne a jednoducho obohacuje to príjmy našich podnikateľov v oblasti cestovného ruchu, hotelierstva, reštaurátorstva. Ľudia, ktorí sa tým živia, potrebujú klientov. Potrebujú klientov aj od nás. Mám taký plán, že by žiaci, študenti z Bratislavy mohli chodievať ku nám na Oravu, na Liptov, na Turiec, aby navštívili tento kraj. Dá sa to podporiť aj koncepčným spôsobom, takým finančným príplatkom, aby sa rozprúdila najmä medzisezónna turistická sezóna, ale ten potenciál letiska v Hričove je podľa mňa veľmi nevyužitý a mám ešte jeden plán, ak by som mohol v budúcnosti ovplyvňovať život v Žilinskej župe, tak je ideálnym spôsobom a dobre pripravený materiál, ktorý by, a to je iný typ zase dopravy, železničná doprava, neveľmi veľa potrebujeme, aby sme zokruhovali dookola Tatier železnicu, čo by pomohlo aj blížiacej sa olympiáde, pomohlo by to lokálnemu turistickému ruchu, stačí pomerne málo, napríklad 10 kilometrov medzi Trstenou a Poľskou stranou.
Pán Riban, zostáva vám 51 sekúnd. Letisko Žilina má svoj strategický význam. Myslím si, že v tomto prípade treba využiť potenciál všetkých malých letísk v rámci Slovenska. Mám pripravený projekt pri zapojení kľúčových letísk do jedného celku, kde by sa vedela využiť vnútroštátna preprava Slovenskej republiky a náväznosti potom na čartre. Ale tu musí byť pomoc jak Slovenskej republiky, ale aj ostatných regionálnych letísk. Ďakujem pekne. Ak som správne videla, aj pán Pavlisko sa hlásil o slovo. Nech sa páči. V tejto otázke aj cestovný ruch. Môžem vám povedať zo svojej bohatej životnej skúsenosti, nakoľko som učiteľ angličtiny, tak som sa stretal aj s Američanmi, takými inštruktori, ktorí k nám chodili však, z Anglicka, a tí mi takto povedali. Ivan, po ich Ivan. Prečo vy Slováci, keď také fajné jedlá máte, toto, nevedel pod hrdlina povedať, hej? Jaternica, klobásy, toto všetko práve slovenské. Prečo vy sa opičíte a robíte hot dogy? Prečo hamburgery? Takže si myslím, toto by mohlo ovplyvniť predseda samosprávneho kraja Žilinského. Zatraktívniť. Áno, to naše, nech Liptov je pravý slovenský. Tu ako sa mi smiali, že Bačov. Áno, Bačov je málo, ale brinza je dobrá. A keď má byť dobrá brinza, musí byť v prvom rade dobrý Bača. Je tak? Ďakujeme pekne, takže agroturistika. Áno, agroturistika. Začali dobrú vec, predaj z dvorov, tie naše výrobky, slovenské výrobky, aj zamestnanosť hneď s tým ide, to je dobrý nápad. Tu na Ružomberku, neviem, na koľkých, na dvoch či troch miestach je, čo sa z tých dvorov predáva, také kravské mlieko. Dobre, viete, čo robia, ešte aj vo štiepky si z toho robia. A z toho, čo tam kúpite v Kauflande, neurobíte nič. No. Je to pravda. Ďakujeme pekne. Padla tu aj zaujímavá poznámka smerom k olympiáde. Myslíte si, že by to bol dobrý nápad? Spoločná olympiáda. Pán doktor, pekne povedal. Slovensko-Poľsko. Áno, okolo tých Tatier, že tá železnica. Len pozor. Ja si pamätám, my sme sa už raz skladali na takú železnicu, super železnicu začiať z Dubčeka, volalo sa to Alvek. Peňažky aj zlato. Zdávali Slováci, tu bol entuziasmus. Áno, naše Slovensko si vybudujeme. Potom peniaze zrazu zmizli a v Praze sa budovalo metro. Kolaj je ako kolaj. Rozumiete, takže opatrne. Máme už skúsenosti so tými západnými investormi. Pripomeňte si Branisko, tunel Branisko. Vy, pán redaktor, poznáte mesiac, v ktorom by nebol zatvorený? Išli sme tam práve teraz cestou do Košíc a do Prešova. Máte šťastie, otvorený bol. No to je, máte šťastie. Takže v tomto mesiaci ja ešte... Ja vám tu naručím, keby plány urobili slovenskí inžinieri a slovenskí robotníci robili, buďte si istí, že ten nebude zavretý, len keď údržba bude raz, ja neviem za koľko rokov. Ďakujem pekne. Pani, chcel by ešte niekto rozvinúť tú myšlienku spoločnej olympiády Slovensko-Poľsko? Ako by to mohlo ovplyvniť tento vyšší územný celok? Čo si o tom myslíte? Je to dobrý, zlý nápad? Malo by sa to realizovať? Začal s tým pán Mikulášik. Ako to vidíte vy ostatní? Pán Pavlisko má zatiaľ najviac času, ktorý mu zostáva 2 minúty 11 sekúnd, pán Pavlovič 16 sekúnd, pán Riban 27, pán Mikulášik 1 minúta 46 a pán Blanár 24. Ak už nemáte k tejto téme, nech sa páči, pán Blanár. Čo sa týka výstavby diaľnic, poviem to, čo sa urobilo aj za moje pôsobenie. To znamená, dnes sa otvára výstavba Svrčinovec, Skalité Dubna, to je na D3. Tunel Višňové by sa mal začať v tomto roku, už je len pred rozhodnutím a za našej vlády sa postavil obchvat na R3 Trstenej a rovnako aj Hornej Štubne. To sú konkrétne veci. No a čo sa týka cestovného ruchu, tak Žilinský samosprávny kraj je absolútne top po Bratislave. Už ste si vyčerpali svoj čas, ďakujem pekne za vaše odpovede.
Pán Pavlovič. Ak dovolíte, tak k tej olympiáde. Je to úmysel, ktorý už sa opakuje, jeho nástup a realizácia viackrát. Bol tu aj za nášho režimu. A vždy to malo nejaké slabé miesto. Dokončíte vetu. Ďakujeme pekne. Zostávajúci čas, páni, chcete ho ešte využiť? Ak nie, v rámci týchto štyroch tém vám prepadne pán Miroslav Mikolášik, 1 minúta 46 sekúnd. Možno poviem len takú osobnú poznámku. Každý z nás máme koncepčné myšlienky a máme aj také osobné iniciatívy. Možno by som na odľahčenie povedal, že nedávno som tie oštiepky, tie naše výrobky, slovenské víno, propagoval v Štrasburgu na pôde Európskeho parlamentu, aby som zlepšil atraktivitu nášho žilinského kraju, kde som dal výstavu slovenského, žilinského, renomovaného fotografa, ktorý nádherne nafotil náš kraj a ktorý zaujal všetkých europoslancov, prišiel tam komisár, prišiel tam slovenský veľvyslanec, takže bolo to veľmi úspešná propagácia žilinského samosprávneho kraju, lebo myslím si, že aj touto cestou musíme ísť, keď napríklad Rakúšania z cestovného ruchu v prepočte na 100 000 obyvateľov vyťažia 8-krát toľko alebo 8-krát viac zisku ako Slováci. Nemyslím si, že Rakúsko je 8-krát krajšie ako Slovensko. Myslím si, že v oblasti cestovného ruchu máme čo doháňať, musíme prinášať aj našich vlastných, aj susedov z Polska, z Rakúska, z Česka, ale aj bohatšiu, zahraničnú, solventnejšiu klientelu. To všetko dokopy dá nám zamestnanosť, dá nám užitok a dá nám zisk. Dobre, ďakujem pekne. Pán Igor Rybán, nech sa páči. Téma olympiády, či spoločne alebo samostatne s Polskom, je treba podrobne ekonomicky zhodnotiť prínos, čo nám prinesie, či vôbec máme technické možnosti na zrealizovanie olympiády ako takej. Sami vieme dobre, že tam je kopec otvorených otázok. Ja len k tomu tému Višňové, tunel Višňové, ja žijem s rodinou svojou v dedinke Višňové. Len niekedy mám pocit, že Harry Potter má menej dielov ako výstavba diel nášho Višňovského tunelu. Ďakujem pekne. Takmer presne ste si vyčerpali aj vy svoj čas. Môžeme páni, pán Pavlisko? Keď som žil v Spojených štátoch amerických, tak čo sa týka cestovného ruchu, predstavte si, čo oni vymysleli. Taký vláčik, ako niekedy vo Ružomberku, korytnička, takzvaná, už je fuč. Tak oni takú železnicu majú, tú starú, westernovú. No tak som si tam nasadol, hej, už sme išli, krajom, to sa nedá porovnať so Slovenskom, to nič samý piesok, kde tu kaktus. Ale predstavte si teraz vír prachu, hej, a zrazu, Indiáni nás prepadli. Naskočili do vlaku, hej, a už a to Američania natrčali, dávali im doláriky a tak ďalej. Keď sme sa zbavili Indiánov, za chvíľu nás prepadli kouboji. Ako by ste to realizovali tuto v Žilinskom kraji? Nie. Tuná bola korytnica, tu by ich prepadli Janošikovci. Aha. No, ale a uniformy na staniciach by boli z Rakúsko-Uhorska. Tie červené čiapky a tak ďalej. Škoda. Ešte za Československa toto padlo. Hej, takže máme fuč a keď slovenský národ, ktorý je na jednej strane utláčaný, na jednej strane bitý, ale vie sa vynájsť. Viete, čo sa stalo? Behom mesiaca jedného metra kolejnic tam nebolo. Viete prečo? Nadokené preklady, všetko a už bolo. Potom tie švele, podvaly, hej, drevené, takisto sa všetko zišlo. No zrejme to niekto ukradol, no. Ale áno, ale predstavte si, že by sa to znovu realizovalo. Ale aj obnovila korytnica, kúpele, tam je taká voda. Mňa to je hrozné, keď sa pozriete na to, ako prekvitali korytnice, kúpele, a teraz to je ruina. A tá mašinka, a s takýmito atrakciami, 100% by to
100% by to prinášalo peniaze a tí turisti zo západu by sa, poviem to vulgárne, by sa zbesneli za tým, lebo to je niečo. Posledný čas zostáva aj pánovi Mikulášikovi, 18 sekúnd. Ja by som už nehovoril ku téme. Ja by som chcel povedať, že kultivovaným spôsobom pozvať všetkých našich priateľov, celý Žilinský samosprávny kraj, aby láskavo zobrali svoj osud do rúk, aby prišli voliť 9. novembra. Ďakujeme pekne. Páni, ďakujem. Ešte 7 sekúnd. Komu by sa moje reči zdali hlúpe? Alebo také, že sa nedajú počúvať? Vedzte, že okrem župana kandidujem ešte za poslanca. Ďakujeme pekne. Páni, vyčerpali sme všetky témy, všetok čas ste využili. Veľmi pekne vám ďakujeme za účasť v dnešnej diskusii. Želáme všetko dobré a uzatvárame samozrejme SMS hlasovanie. Ďakujeme pekne, páni. Dámy a páni, ďakujeme vám za pozornosť. Bola to ďalšia z série diskusí k voľbám do vyšších územných celkov. V tejto chvíli už neposielajte svoje SMS-ky v prospech jednotlivých kandidátov. SMS hlasovanie sme ukončili a budeme čakať na definitívne výsledky tohto SMS hlasovania. Počas týchto sekúnd vám pripomeniem, že zajtra sa vám prihlásime z Trenčína, z Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, kde opäť vám predstavíme všetkých kandidátov, alebo aspoň tých, ktorí prijali pozvanie na post predsedu do vyššieho územného celku v Trenčianskom kraji. Sme veľmi radi, že ste nás poctili takou veľkou pozornosťou doteraz. Naozaj tie výsledky hovoria za seba. 1,5 milióna ľudí si pozrelo naše diskusie do týchto chvíľ. Očakávame ešte ďalšie diskusie. Po dušičkách sa vám prihlásime z Nitry, neskôr z Trnavy, no a nakoniec to bude Bratislavský samosprávny celok. Opäť to bude celá škála kandidátov, ktorí prijali naše pozvanie a sú pripravení diskutovať aj takto v živom prenose pred živým publikom o svojich názoroch a o svojich riešeniach, ktoré majú pre svoje vyššie územné celky. Takže budeme veľmi radi, ak nás opäť poctíte svojou pozornosťou. Ja som len chcela dodať, že a od 11. až do 20. novembra budeme pripravovať ďalšie diskusie v prípade, ak sa v jednotlivých krajoch budú konať aj druhé kola. V tejto chvíli držím v rukách výsledky SMS hlasovania, ktoré sa už ukončilo, to znamená definitívne výsledky tohto hlasovania. Pán Juraj Blanár, 43%. Pán Igor Riban, 40%. Pán Miroslav Mikulášik, 14%. Pán Pavlisko, 2%. No a napokon pán Pavlovič s 1%. Opäť sme prekonali ďalší z rekordov. Spolu nám prišlo 10 869 SMS správ. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Dámy a páni, mne a Natálii von Babincovej už zostáva len sa s vami rozlúčiť, poďakovať sa ešte raz za vašu pozornosť a pozvať vás k našim ďalším priamym prenosom. Už zajtra z Trenčína. Tešíme sa. Všetko dobré, pekný večer. Dovidenia. Dovidenia.